To, kde sa stala chyba? Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, aj v piatok 13. októbra roku 2023. Zdraví vás zo štúdia Adriana. Začneme agentúrkami a začneme samozrejme na domácej pôde, aby sme boli informovaní. Vláda Roberta Fica môže ešte naraziť na prezidentku, ktorá môže niektoré mená namietať. Problém by mohli mať Robert Kaliňák, Tomáš Taraba, ale aj Rudolf Huliak. Okrem toho, či sú nominanti vyšetrovaní, by mohla Zuzana Čaputová posudzovať aj to, či by zvládli zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov, ako vyžaduje ústava. Čiže Zuzka bude posudzovať, či by zvládli zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov. Kto teda posudzoval to, či si ty schopná zabezpečiť riadny chod ústavného orgánu, Zuzka? Čo? Inak si dala dvojdňovú marotku, koalícia novovzniknutá chcela do konca týždňa teda tú vládu predstaviť aj Zuzane Čaputovej a aj verejnosti, len Zuzka sa hodila na marotku. Kto ho vie prečo? Vrabce čvirikali, že to chce naťahovať čo najdlhšie. Mám čisté svedomie, urobili sme všetko, čo sme mohli, hovorí predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka o povolebných rokovaniach. Ak nás chcel Pellegrini použiť, aby zatlačil na Fica, urobil to zle, zhodnotil Michal Šimečka. Strana európskych socialistov pozastavila členstvo Smeru aj Hlasu. Argumentuje jasným odklonom Roberta Fica od hodnôt európskych socialistov a takisto spojením s radikálne pravicovou SNS. Takže SNS je radikálne pravicová, takto som sa dozvedel opäť niečo nové. Hlas tvrdí, že si nie je vedomý akéhokoľvek odklonenia sa od sociálno-demokratických hodnôt. Vyhlasuje to v reakcii na pozastavenie členstva v strane európskych socialistov. Verí, že rozhodnutie prehodnotia a rokovania o vstupe Hlasu do skupiny budú ďalej pokračovať. No a pozastavenie členstva Smeru a Hlasu je nevyhnutný krok, uviedla šéfka socialistov a demokratov v Europarlamente Garciová Perezová. Skupina SAD víta a podporuje jednomyselné rozhodnutie predsedníctva strany európskych socialistov. Tento krok je reakciou na vytvorenie koaličnej vlády na Slovensku s krajine pravicovou Slovenskou národnou stranou. Memorandum o porozumení podpísané všetkými troma stranami nie je v súlade s krokovými hodnotami a princípami európskej rodiny socialistov a sociálnych demokratov. Teraz som si spomenul, že Fico raz hovoril, že sa bavil s tými sociálnymi demokratmi v Európskom parlamente, že mu uveria, že je sociálny demokrat, až keď s dúhovou vlajkou bude v čele pochodu Pride. Tak toto sú zrejme tie pokrokové hodnoty a princípy európskej rodiny socialistov. Nedávne verejné komentáre a stanoviská lídrov strán Smer a Hlas na tému ruskej vojny proti Ukrajine, migrácie, právneho štátu a LGBTQ+ komunity vyvolali vážne obavy a nemajú miesto v progresívnej rodine, uvádza sa v oficiálnom vyhlásení zo strany sociálnych demokratov. No, riaditeľ inšpekcie rezortu vnútra Peter Juhas vyhlásil, že pre vážne podozrenia musia na inšpekcii skončiť riaditeľ odboru špeciálnych činností a jeho zástupkyňa, píše denník SME. Ide o odbor, ktorý má na starosti odpočúvanie. Riaditeľ odboru Martin Litter a jeho zástupkyňa Martina Holosová s tým nesúhlasia. Ak sú vám tie mená povedomé, padli vo včerajšom vysielaní a práve oni sa sťažovali na to, že Svitok prišiel a bez ich vedomia, bez ich prítomnosti jednoducho zobral spisy. Vyšetrovania Čurilovcov vraj vyplynuli podozrenia, že odposluchy v ich kanceláriách nemuseli byť legálne a v skutočnosti ich neinštaloval inšpekčný odbor. Poďme do Telgardu. V Telgarte, kde po požiari v lete prišlo od domov vyše 100 ľudí, chcú do konca októbra umiestniť unimobunky. Veď na to neboli peniaze. Pán Odor povedal, že nedá im unimobunky. Nebolo to jednoduchšie urobiť už v lete a teraz už by mohlo byť hotovo? No už takto si na Slovensku žijeme. Dnes ľudia stále žijú v stanoch, medzi nimi desiatky detí. Kraj odkázal, že v snahe zabrániť najhoršiemu scenáru nad rámec svojich kompetencií prebral riadenie celého procesu. Na pozemkoch už prebiehajú aj prípravné práce, ktoré realizuje krajský sociálny podnik. Poďme k migrácii. Rakúsko predlžilo kontroly na slovenských hraniciach do 2. novembra. Rovnaký krok z dôvodu nelegálnej migrácie už skôr oznámili Česko aj Poľsko. Všetky tri susedné krajiny sa na tomto kroku vopred dohodli, tvrdia rakúske médiá. Polícia musí byť rýchlejšia ako pašeráci, ktorí okamžite menia trasy, ak je ich podnikanie narušené. Aby nedochádzalo k úhybným manévrom cez Rakúsko, udržujeme kontroly na hraničných priechodoch. Vyše 500 zatknutí len v tomto roku ukazuje, že polícia dôsledne bojuje proti trestnému činu obchodovania s ľuďmi, vyhlásil rakúsky minister vnútra Gerhard Karner. Utečencom prichádzajúcim do Banskej Bystrice poskytne samospráva pomoc vo forme ubytovania. Je našou morálnou, no najmä ľudskou povinnosťou pomôcť tým, ktorí to potrebujú, povedal primátor Jánosko.
A teraz niečo z okienka denníka N. Svedok Jan Gajan si počas včerajšej výpovedi v kauze dobytkár na mnohé okolnosti nespomínal. Podstatnú časť jeho výpovede tak zabralo tzv. Odstraňovanie rozporov. Gajan musel vysvetľovať súdu, prečo pred vyšetrovateľom vypovedal inak ako na súde. Rozdiely sa týkali najmä obžalovaného Kvietika. Martin Kvietik, ktorý je obžalovaný v kauze dobytkár, povedal, že svedok Jan Gajan potvrdil jeho nevinu a vyvrátil výpoveď spolupracujúceho obvineného Mareka Kodadu. Vypočuli sme si kajúcnika, ktorý v zásadných okolnostiach a v súvislostiach zmenil svoju výpoveď z prípravného konania, povedal Kvietik. Takto to vyzerá, keď sa vyšetruje väzbou a zneužíva sa inštitút spolupracujúceho obvineného, povedal Kvietik v reakcii na výsluh Gajana. Upozornil na Gajanovú výpoveď z mája 2020, keď ho s dobytkárom vôbec nespájal. Urobil tak až vo februári 2021, keď sa svedok dostal do väzby v inej trestnej veci. A vtedy poprvý raz podľa Kvietika vypovedal Gajan z pripravených poznámok. Podľa Kvietika začal Gajan meniť výpoveď potom, ako sa jeho obhajcom stal Daniel Lipšic, ktorý je dnes špeciálnym prokurátorom. No, a ako na to zareagoval denník N? Svedok si zrazu nepamätá. S procesmi s nominantmi Smeru a SNS to v poslednom čase nevyzerá úplne najlepšie, píšu vo svojom newsfiltri. Môže to byť náhoda, ale keď sa ich nakopí tak veľa, človeku napadne aj taká nepravdepodobná teória, že víťazstvo Smeru cítiť už aj na súdoch. Neberte drogy. Poďme do zahraničia. České opozičné hnutie ANO ex-premiéra Babiša predložilo návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze poslaneckej snemovne o vyslovení nedôvery vláde Fialu. ANO tak urobilo tento krok preto a zdôvodnilo to tým, že Fiala odmieta odvolať ministra vnútra Rakušana. Poďme aj do Poľska, tam sa chystajú cez víkend voľby. Miera nenávisti v Poľsku je niekoľko dní pred voľbami taká veľká, áno. Aj tam je nenávisť pred voľbami, aj u nás bola taká veľká, že sa mnohí obávajú tragédie, aj tu sa obávali. Vládni politici útočia na Agnešku Holland, významných predstaviteľov humanitárnych organizácií, rozumej mimovládok, v nebezpečenstve sa cítia aj Poliaci nemeckej národnosti z Opola a zmiešané rodiny na poľsko-nemeckom pohraničí. No a v Poľsku sa dejú zaujímavé veci, u nás to tak nebolo. Celé Poľsko aktuálne vo veľkom tankuje benzín a naftu, keďže po nedeľných voľbách zrejme skokovo zdražajú. Ceny doteraz regulovala vládnuca strana Právo a spravodlivosť, najmä na benzínkach spoločnosti Orlen, ktorej má štát podiel. Na niektorých palivo už dokonca došlo. Niekto veľkou silou poškodil pobaltský plynovod. Severoatlantická aliancia zvažuje reakciu. Nie, Nord Stream. Iný je teraz poškodený. Dnes už je jasné, že potrubie vo Fínskom zálive sa nepretrhlo po technologickej poruke, ale po zlyhaní materiálu, ale išlo o diverziu. Nemenované zdroje BBC považujú za hlavného podozrivého Rusko. To sa však z obvinení smeje a trvá na svojej nevine. Ozaj, Nord Stream ste už vyšetrili? Kocúrici na západe, alebo sa nechce vyšetriť. Inak je zaujímavé, že ako náhle začala operácia Hamasu v Izraeli, tak ostatné konflikty ako si išli do úzadia. Ja už som veľmi dlho nepočul nič o Nigeri, alebo o Saheli ako takom. Dokonca aj Náhorný Karabach ako si vyprchal. Krízou v Náhornom Karabachu sa začala zaoberať inštitúcia nazvaná Medzinárodný trestný súd. Arménsko žiada v Hágu ochranu pred Azerbajdžanom, ktorý sa údajne uchýlil k etnickým čistkám a násilným vysídľovaním Arménov z Náhorného Karabachu. Izrael nariadil evakuáciu vyše milióna obyvateľov severnej časti pásma Gazy na juh. Zrejme sa chystá na pozemnú ofenzívu. OSN požiadala o zrušenie tohto nariadenia, pretože je to nemožné vykonať bez zničujúcich humanitárnych dôsledkov. OSN zdôrazňuje a apeluje na to, aby akékoľvek nariadenie tohto typu, ak bude potvrdené, bolo zrušené v záujme vyhnúť sa tomu, aby sa súčasná tragédia pretvorila v katastrofálnu situáciu, upozornil hovorca generálneho tajomníka OSN Dujarič. Nariadenie bolo doručené OSN a prichádza v čase izraelskej ofenzívy proti militantom z Hamasu. Nariadenie môže signalizovať blížiacu sa pozemnú ofenzívu izraelskej armády v Gaze, aj keď samotné ozbrojené sily Izraela to zatiaľ nepotvrdili. Vo štvrtok uviedli, že sa na možnosť takejto ofenzívy pripravujú. Rozhodnutie však vraj doteraz a doposiaľ nepadlo. Amnesty International označila bombardovanie Gazy za kolektívny trest a vyzvala Izrael na zrušenie
zrušenie ilegálnej a nehumánnej blokády, ktorú označila za vojnový zločin. O kolektívnom treste predtým hovorili aj nezávislí experti OSN. Kolektívne trestanie civilného obyvateľstva v Gaze sa rovná vojnovému zločinu. Je kruté a neľudské. Ako okupačná mocnosť má Izrael podľa medzinárodného práva povinnosť zaistiť základné potreby civilného obyvateľstva Gazy, uviedla generálna tajomníčka Amnesty International. Nejaké rozsiahle komentáre v našich mienkotvorných médiách som ale k tomuto nenašiel. Spojené štáty americké ponúkli Izraelu podporu pri vyjednávaní o prepustení rukojemníkov, ktorých zadržiava Hamas. Medzi ľuďmi, ktorých odvliekli z Izraela do pásma Gazy, je viacero Američanov. Podľa údajov vlády Spojených štátov bolo počas bezprecedentného útoku, ktorý spustil Hamas na Izrael v sobotu 7. októbra, zabitých 27 občanov Spojených štátov. 14 ďalších je naďalej nezvestných. No a Egypt podľa prezidenta robí všetko pre dosiahnutie prímeria medzi Izraelom a Hamasom. Abd al-Fattah Sisi v prejave hovoril o utrpení v Gaze, zároveň však vyhlásil, že by tam ľudia mali zostať. Mnohí Egypt vyzývajú, aby palestínskym civilistom zaistil možnosť evakuácie. No a zaujímavosťou je, že palestínska militantná skupina Hamas vyzvala moslimov na celom svete, aby v piatok 13. októbra, teda dnes, zorganizovali deň džihádu alebo svätej vojny, píše americký portál Breitbart. Henry Kissinger pre Politico Europe teda pri tejto príležitosti odkázal, že masová imigrácia bola závažná chyba. Hamas označil tento deň za potopu Al-Aqsa s odkazom na názov operácie, pri ktorej zavraždil viac ako 1200 Izraelčanov, zranil ich asi 3000 a viac ako 100 ľudí uniesol. A veru, v Berlíne a v Nemecku sú v panike, pretože teraz idú ochraňovať všetky židovské budovy, po prípade synagógy a iné budovy, ktoré súvisia s Izraelom. Nuž, koľko takýchto militantných chlapíkov s islamským presvedčením pobehuje po Európe, čo? A vy o nich neviete. Spojené štáty americké, poďme na ekonomické oddelenie, zaviedli prvé sankcie na majiteľov tankerov, ktorí prepravovali drahšiu ruskú ropu, než stanovuje strop G7. Postihy sa týkajú dvoch firiem z Turecka a Spojených arabských emirátov. Ich lode využívali aj služby amerických firiem. Skupina G7, Európskej únie a Austrália od dlaňaška zaviedli maximálnu cenu $60 za barel ruskej ropy prepravovanej po mori. Chceli tak Rusku obmedziť príjmy na financovanie vojny na Ukrajine a zároveň zabrániť výraznému výpadku v dodávkach. Tak ako potom tie vaše geniálne sankcie fungujú, čo? Keď sa tá ruská ropa z tých tankerov predáva za cenu 80 a vyššie. Ako si to nefunguje však? Francúzsko podpísalo s Mongolskom dohodu o ťažbe uránu v potenciálnej hodnote miliardy eur. Krajiny budú spolupracovať aj na projekte vyhľadávanie ložísk lítia a francúzska spoločnosť Thales poskytne Mongolsku telekomunikačný satelit. Spoločnosť Orano, predtým Areva, podpísala dohodu počas štátnej návštevy mongolského prezidenta. Na základe nej získala spolu s miestnym partnerom práva na ťažbu v bani Zuvuk-Ovo. Nuž, Niger padol, poď ho niekam inám. Však, no a ešte jedno ekonomického oddelenia. Ceny plynu pre európsky trh včera stúpli o vyše 15%, prekročili 53 eur za megawatt hodinu, čo je najviac od prelomu marca a apríla. Od víkendového útoku Hamasu na juh Izraela sa tak zvýšil o 30%, poznamenávajú západné médiá. Cenu nahor v holandskom vizuálnom uzle TTF tlačia i výhliadky na chladnejšie počasie a obavy o dodávky môže vyvolávať poškodenie plynovodu medzi Fínskom a Estónskom. No a ešte sa vrátime v sekcii zaujímavosti aj do pásma Gazy. Podľa izraelských obranných síl bojovníci Hamasu plot prerazili na 29 miestach. Hoci na niektorých miestach boli každých 150 metrov po obvode múru rozmiestnené izraelské strážne veže. Bojovníci zrejme narazili len na malý odpor. Zaujímavé. No a izraelskí osadníci na okupovanom západnom brehu Jordánu, čiže na opačnej strane, zabili dvoch Palestínčanov. Oznámilo to palestínske ministerstvo zdravotníctva. Svedkovia agentúre Reuters oznámili, že otec a syn zahynuli, keď osadníci začali streľbu na pohrebe štyroch Palestínčanov, ktorí boli v stredu zabití ozbrojenými osadníkmi a izraelskými vojakmi v dedine Kusra, nedaleko severného mesta Nablus. Už násilie plodí násilie. Predpoveď počasia. Na Slovensku aj hmla, ale aj zrážky. A vlastne nie, zrážky už nie, to ešte bolo tak z rána, lebo aj tu poprchalo v Šamoríne, ale hmla na Chopku a v Bardejove.
Na západe sem tam vykukuje slnko, inak pod mrakom a tá hmla aj nasliači dokonca. V Bratislave 17 stupňov, takisto v Kuchyni a v Gabčíkove, len 16 v Urbanove, 14 v Dudinciach, takmer 16 v Nitre, 15 v Piešťanoch, 16 v Trenčine a Senici, 15 stupňov Celzia hlási Prievidza, ako aj Žiar nad Hronom, len 13 nasliači, 14 v Martine a v Žiline, 13 stupňov Celzia Liesek, Chopok má príjemných 7, takmer 16 v Lučenci, 15 v Rožňave, 12 stupňov Celzia hlási Telgard, 13 Poprad. Na východe najteplejšie v týchto chvíľach v Trebišove, kde je 15,5 stupňa, 15 stupňov v Košiciach a v Kamenici nad Cirochou, 14 v Tisinci a v Prešove a len 13 v Bardejove. Čo sa týka predpovede na dnes, tak tá hovorí, že bude polojasno až oblačno, spočiatku prechodne zamračené, miestami postupne výnimočne slabé zrážky. Bude veľmi teplo na to, že je dnes 13. októbra. Najvyššia denná teplota vystúpi na 20 až 25 stupňov Celzia. Na Orave a krajnom severovýchode 17 až 20. Teplota na horách vo výške 1500 metrov 12 stupňov Celzia. A fúkať bude slabý, postupne miestami južný až juhozápadný vietor rýchlosťou 10 až 25 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Áno, že si zopakujme akčnú Peťku, našu hitparádu prejavou a výjavou a všetkého toho mentálneho bána, ktoré majú niekedy naši politici a verejne činné osoby v hlavách a potom to na vás vypustia ako najväčšiu múdrosť. Inak za posledný týždeň sa nazbieralo toľko materiálu do akčnej Peťky, že rozšíriť to na akčnú desinu by nebol zlý nápad, ale to by potom samozrejme bolo dlhé. Vy sa do hitparády môžete zapojiť, hlasujete mailom na adrese ap@infovojna.bz, do predmetu číslo zvuku, do správy telefónne číslo a krstné meno, môžete aj adresu, keď ste veľkí optimisti, a jednu zo štyroch možností. Vy si totiž to môžete vybrať, čím chcete byť odmenení. Zopakujeme. Možnosť A, trojmesačný prístup k telke, možnosť B, tričko od rádia Infovojna, C-čko je vankúš, Infovojňacká osuška. Tak a tu je tých 5 zvukov. Občas sa podarí a miesto Banderu vidíš na Ukrajine Banderasa. Nož? Adolf Hitler bol zlo. Tak je to čierno-biele, alebo nie je to čierno-biele. Tak keď bojujete proti nacizmu, tak tá situácia je pomerne čierno-biele. Samozrejme, tam to nie. No a Jozef Tiso bol jeho spojencom. Ale takisto bol aj Horthy, alebo bol aj Banderas. Zvuk číslo 2. Boris Kollár, keď začal byť tým druhým najvyšším ústavným činiteľom svojej záľube, sa chcel venovať aj naďalej, lebo vraj by to nebol on. Dobrá správa, Boris, že už sa môžeš venovať len tomu. Chvála Bohu. Ja som Boris Kollár. No čo, myslíte, že teraz... No však dobré, ale to znamená, že prestane mať babi? No v žiadnom prípade, pani reaktorka, no to v žiadnom prípade. To už by sa neboli, ha? Keď sme sa bavili na členke Progresívneho Slovenska, že teda ani netuší, kedy vznikla prvá Československá republika a kto bol prezidentom, tak to sme ešte nevedeli, že v tejto liberálnej časti sú aj ďalší, ktorí majú vedomosti takého nižšieho rangu, teda tak veľmi jemne povedané. Ale viete, kto za to pri Sulíkovi môže? No však zlí komunisti, aj keď vyrastal v Nemecku. Však. Ako sa volá najvyšší vrch Nízkych Tatier? Chopok, 2030 metrov. Správna odpoveď je totiž to Ďumbier. Ďumbier je najvyšší vrch Nízkych Tatier. Zle ma učili. Vidíte, komunisti? Zlí komunisti. A zvuk číslo 4, Veronika Remišová je späť a už druhýkrát od volieb je súčasťou akčnej Peťky. Ja neviem, vysvetlite mi, prosím vás, niekto, v akom svete ona žije. Či v nejakom inom Matrixe, v inom paralelnom vesmíre, lebo čo dokáže toto dievča vypustiť z úst, tak to je niečo neskutočné. A ja si myslím, že v oblasti spravodlivosti, bezpečnosti a rovnosti pred zákonom sme sa posunuli o obrovský kus dopredu. Pred 3 rokmi tu bola kasta ľudí, ktorí boli nedotknutelní, ktorí boli nad zákonom, ktorí mohli niekoho zraziť na prechode, ktorí mohli opity šoferovať, ktorí mohli kradnúť, korumpovať a nič sa im nestalo, pretože to boli naši ľudia. A dnes sa to zmenilo? Áno, Veronička, áno. Všetko sa zmenilo. No a ďalší mentálny svet, respektíve iný paralelný vesmír, tak v ňom existuje Igor Matovič. No nezabudnime, že tento človek nás mal v rukách 3,5 roka a ešte stále je v parlamente. Ešte stále sa nájde niekoľko desiatok tisíc ľudí, ktorí tomuto človeku veria. To je niečo neskutočné. Moji rómski bratia, aby ste vedeli môj vzťah voči vám, neviem, či si pozerali Vinetúky. Ja som sa narodil v deň, keď Old Shatterhand umrel. Wow. Akože presne ten deň, 11. mája 1973, jednoducho herec, ktorý hral Olta Shatterhanda, tak išiel po Newyorkskej ulici, dostal infarkt, umrel. Podľa mňa sa dozvedel, že Matovič sa narodil, tak už môže ísť na druhý svet.
že tu bude druhý bojovník. By to bolo aspoň vtipné, ale ani to nie. Jednotku má teda Uhrík, dvojku Kolár, trojku Sulík, štvorku Remišová, päťku Matovič, mailová adresa ap@infomojna.bz. Dobré ráno, kolega, do štúdia 54. Dobré ráno, ja som ťa tak pozorne počúval, že som zabudol nachystať pesničky. A tak budem musieť... Ale ty si mladý, úspešný, šikovný, hej, perspektívny, ty to dáš za jazdy. Hej, teraz... Ona furt si hľadá dôvody, ako nevymenovať niektorých, ktorých nelúbka. Dobre, v poriadku. Ale toto ma zaujalo, že Čaputová by mohla posudzovať aj to, či by zvládli zabezpečiť riadnych ústavných orgánov. Ale kto toto tvrdí, že by mohla? To tvrdí denník N. Ona to povedala. Ale teraz si zoberme. Ako Zuzana Čaputová posudzovala, či zvládnu zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov takí ľudia, ako je Igor Matovič, Krajčí, Jaroslav Naď. Ako to ona posudzovala? Zrejme zle, lebo sme videli, čo sa tu dialo 3 roky. Podľa mňa to neposudzovala, alebo ešte tých troch, čo si povedala, ako dobre, keby si druzgla, ja neviem, nejakú frnžalicu, tak prejdú. Ale Hegera, no Hegera, keby 5-ročné dieťa malo posudzovať, tak ho nevymenuje. Takže toto, že v denníku N, toto sú také mokré sny, že to snáď nie je pravda. No lebo ako náhle pani prezidentka, lebo už ja neviem, či nižšie v popularite sa môže niekto dostať, ja neviem, možno, neviem, kto tu mohol byť taký, možno Hitler, kto mal menšiu popularitu ako ona, tak na Slovensku, tak ešte, aby aj toto urobila, ako oni akože radia, že čo má robiť. Hej. Ako ona vie, či nejaký, ja neviem, tam koho budú chcieť, že či to zvládne alebo nezvládne. Lebo bolo tu desiatky ľudí, ktorí nezvládli. Odor, ktorého si vybrala, nezvládal. A toho si ona vybrala. Šimka dokonca odvolala. To ako vymenovala, posudzovala. Potom aby kriminálnika, zločinca zakryla, tak vlastného ministra si vyrazila. Takže ako toto by bolo už, ale no možno už aj ten najväčší fanúšik tejto pani z Pezenku by pochopil, že ako tu čosi k nie je v poriadku. Aj. Ale radia je vo veľkom. Ale ako, no denní gen. No, počúvajte, čo vy budete 4 roky robiť, mi povedzte. Čo? Lebo ľudia sa vám už iba smejú, takže čo budete robiť? No, ja ti prečítam ďalšiu správu z tohto slovotného denníka 23.13. vyšlo, autora si chvastal. Potenciálny kandidát na enviroministra Rudolf Huliak opakovane tvrdí, že globálne oteplovanie je megapodvod a straší novým svetovým poriadkom. Nič nevlastniť, byť šťastný, ale zároveň dosť chorý štervíkov, cvrčkov a iných otráv pridávaných do potravín, aby sme nemali čas a chuť riešiť politiku a mohli nás dokonale ovládnuť cez kreditný CO2 systém, digitálnu menu a podobne. Tak toto sú tie konšpirácie, ktoré vidia v denníku N. No dobre, ale nech mi... Dobre, Huliak, keď to dá dohromady, ono to môže vyzerať pre bežného Slováka z IQ 105 a nižším ako Somarina. Lenže keby sa títo ľudia, na čo samozrejme inteligencia vás nepustí, že keby ste sa pozreli na tie jednotlivé veci, po jednom, ako v takom smečku, v aktualitách a v enku, z toho robili dobrú vec. Hej? Z každého jedného, od pedofilov až po digitálnu menu. Hej? A všetky tieto veci, čo on dal dohromady však, lebo takto, oni po jednom, to bolo fajn. Ale keď to dáš dohromady, tak pre hlúpeho Slováka to vyzerá, pre hocikoho, nielen Slováka. To vyzerá ako konšpiračná teória. Každú od tých cvrčkov cez digitálne meny, cez všetky tieto sračky, zakazovanie proste prejavu slobody slova, ja neviem čo. Všetko ste propagovali. Ja si len myslím, hej, že pán Huliak na rozdiel odo mňa číta iba mainstream a povyberal si z toho, čo vy ste propagovali. Hej. Presne tak. A keď už sme pri tom globálnom oteplovaní a o tých hoaxoch... Takže len to som chcel povedať, tak vy ste hoaxery daríte, alebo kto? Lebo no, Huliak, ja... ak opakuje to, čo vy rozprávate, tak podľa vás by nemal byť hoaxer, či čo? Len nerozumiem jednej veci. Na HN Online vyšiel článok, ktorý prebrali z Idnes.cz. Je to rozhovor s Petrom Šídom, klimatológom.
A on hovorí niečo iné ako bežní mainstreamoví ekoteroristi. V tejto chvíli síce máme problém v tom, že sa otepluje, menia sa v dôsledku toho ekosystémy a mnoho odborníkov dnes tvrdí, že je to spôsobené čisto ľudským procesom. Avšak, keď sa pozrieme do minulosti a premietneme si deje, aké prebiehali v posledných 5000 rokoch, je evidentné, že niektoré spôsobuje prirodzená cykliskosť prírody, popisuje vedec v rozhovore iDnes.cz. K tomu teplu, hej, tohto ročnému teplému letu. To sú dve rôzne veci, teda horúce leto a smerovanie k otepľovaniu. Jedna vec je počasie, druhé je klíma. Počasie je to, čo zažívame zo dňa na deň a klíma je niečo, čo sa nám priemeruje storočia. Počasie odráža aktuálne nastavenie celej planéty. Minimálne posledných 200 rokov sa otepluje, ale je otázka, do akej miery môže oteplovanie vedec pripísať prírode a do akej miery človeku. Dá sa síce povedať, že do toho človek hovorí a v posledných 10 ročiach významne, ale rozhodne neplatí, že by ovplyvňovali klímu, že by ovplyvňoval klímu sám a len posledných 200 rokov. Je to oveľa dlhší globálny proces a zároveň existuje celý rad prírodných javov prepisujúcich sa do klímy. Z pohľadu na dlhšie obdobie rádovo 1000 rokov je trend skôr opačný. My smerujeme niekam do doby ľadovej. V tejto chvíli síce máme problém v tom, že sa otepluje a menia sa v dôsledku toho ekosystémy a mnoho odborníkov dnes tvrdí, že je to spôsobené čisto ľudským procesom. Avšak, keď sa pozrieme do minulosti a premietneme si deje, ktoré prebiehali v posledných 5000 rokov, je evidentné, že niektoré spôsobuje prirodzená cykliskosť prírody a dokonca sa zdá, že sme planétu mierne ohriali a oddialili tak toto ochladenie už nejakých 6000 rokov. A podstatný je spôsob, ako zmeny klímy riešiť. Zatiaľ sa ukazuje jedna vec. V minulosti si civilizácia prešla obrovskými klimatickými zmenami, oveľa väčšími, než tu máme dnes, a vždy sa s tým vedela dokázať nejakým spôsobom vyrovnať. Nie však tým, že sa snažila klímu ovplyvniť, ale tak, že sa prispôsobila. Keď si uvedomíme, že na začiatku súčasnej doby medziľadovej bol na našom území vzostup teplot o 10 stupňov za jedno storočie, je to pre nás nepredstaviteľné. Ale lovci a berači to boli schopní preklenúť čisto na technologickej báze. Poľnohospodárska civilizácia je však v tomto smere problém, pretože je voči takýmto výkyvom oveľa náchylnejšia. Ak sa na to pozrieme z dnešného pohľadu, ako svetová populácia čoraz viac rastieme, mohlo by sa to do budúcnosti byť väčší problém. Zatiaľ, čo pred 70 rokmi žilo na Zemi zhruba 2,5 miliardy ľudí, v súčasnej dobe je to 8 miliard a v roku 2100 až 11 miliard ľudí by to mohlo byť. No ale že vraj to bude klesať od roku 2050. Každopádne, akýkoľvek výkyv, ktorý do systému produkcie potravín zasiahne, môže spôsobiť obrovské problémy. Áno, niekedy sa hovorí, že si ľudia vo chvíli, keď vykročili k poľnohospodárstvu, zarobili na obrovský problém. To štartuje všetky negatívne javy, preľudnenie, vysokú koncentráciu ľudí, choroby a vojny. Celá holocénna doba, teda tá naša, to je súčasné geologické obdobie, ktoré sa začalo koncom poslednej doby ľadovej, teda približne pred 12 000 rokmi. História ľudskej kultúry spočíva v tom, že sa rozširujú jednotlivé poľnohospodárske skupiny, stretávajú sa a súperia, dochádza k nerovnosti, rodia sa vládcovia. Na druhú stranu si treba uvedomiť, že to nemá len negatívne následky, má to obrovský vplyv na rozvoj technológií, ktoré umožňujú väčšiu mieru adaptácie. Urobiť spúšte v Izraeli úrodné miesto by bolo pred 10 000 rokmi nemysliteľné. Ľudia neboli schopní niečo také zariadiť. Bez poľnohospodárstva by budúca história ľudského rodu bola jednoznačná. Boli by sme len lovci, ktorí by vo veľmi obmedzenej miere obývali planétu. A pri nástupe ďalšej doby ľadovej by sme sa na ňu zase len adaptovali. Doby ľadové totiž neumožňujú takú koncentráciu ľudí, aby sa technológie mohli vyvíjať a rozširovať, takže by bol vývoj na nejakých 80 000 rokov zase zmrazený. A zdá sa, že v súčasnej dobe sme relatívne blízko energetickej sebestačnosti, avšak len vďaka tomu, že to niekoľko 100 rokov flikujeme fosílnymi palivami. To sú dnes považované za zlo, za úplné zlo, ktoré nám ničí klímu. Pritom nám umožnili kúpiť si čas na technologický rozvoj, čo si dnes málo kto chce pripustiť. My sme si museli požičať energiu na dlh, aby sme toto obdobie mohli prekročiť. Keby sme pred niekoľkými storočiami neprešli na fosílne palivá, priemyselná spoločnosť by sa nerozvinula tak rýchlo a vôbec a my by sme neboli tam, kde sme. Stále síce máme vŕtkavú perspektívu, ale do budúcna je nádej, že zvládneme vymyslieť čistý zdroj energie, napríklad fúziu, čo je technologicky tak náročná záležitosť, že je za iné konštelácie nemysliteľná. Čiže tento vedec hovorí, že mierime do doby ľadovej. A posledný odstavec, áno, tieto javy sú,
ktoré vám to napovedajú, ale sú zle viditeľné. Doba ľadová typicky trvá okolo 80 000 rokov a jej začiatok je pozvolný a plazivý, zhruba 20 000 rokov. Teda keď sa dochádza teda k pozvolnému prechodu a k ochladzovaniu. Klíma smeruje niekam do nižších priemerných teplot a väčšieho sucha a v určitú chvíľu sa celý systém preklopí do tzv. Fázy klimatického cyklu, kedy je priemerná teplota u nás blízka nule alebo aj nižšia a prevažuje tú stepotundra. Keď ľadovce významne rastú, tým pádom sa zase ďalej zníži priemerná teplota planéty a ochladenie je potom veľmi tvrdé. Je teda veľmi ťažké určiť okamih, kedy doba ľadová začína. Vezmite si, že 20 000 rokov je doba mnohonásobne dlhšia, než je trvanie našej civilizácie. A my náznaky týchto dejov v holocénej klíme sledujeme posledných 3 000 rokov. Keď ale porovnáme dlhodobé klimatické krivky s predchádzajúcimi cyklami, potom áno, sme iste na konci doby medziľadovej. Cykly, ktorými prechádza planéta a boli sme svedkami aj v minulosti, ako doby ľadové sa striedali s oteplovaním na planéte a vôbec za to nemohli ľudia, lebo tam bolo tak málo, alebo kvázi ešte neboli. Kvázi. Možno niečo do toho by mohlo hovoriť aj tá hviezda, čo to praží trošku a má tam také nekontrolovateľné výbuchy. Neviem. Alebo napríklad pokojne to môže byť aj obežná dráha okolo Slnka Zeme však, lebo tá nie je presne daná, tá sa mení. Mení sa aj sklon zemskej osy však. Po prípade sa môže zvýšiť aktivita sopečná, teda v tých regiónoch, kde teda tá magma je naozaj vo veľkom sústredená, môže sa vytlačať hore a ohrievať tie oceány, ja neviem. Ale toto nikto neberie do úvahy. Mňa by zaujímalo, že prečo teda keď produkujem to CO2 a zaplatím, tak to není problém. Ako peniaze to nejaké sú. Peniaze sú ako stromy? Ja som myslel, že sú. Ale tak peniaze nie sú papierové. Ale to vyriešiš. Vieš, že zaplatím a zrazu to není taký až veľký problém. Všetci budú piskovať, ale keď zase zaplatím, tak nejak sa to vyrovná. A ja by som chcel vedieť, kam idú tie moje peniaze? Ha? Možno Al Gore by mi vedel povedať. Ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno, prajem aj ja. Počúvaj, ja som, ako priznám sa, nevedel som, keď ten, jak sa volá ten krabicový vinár, Šuc, keď. A, hej, no, inak sa nepamätám, len podľa toho krabicovina. On napísal, nie, že my, čo nie sme toto opichaní z toho mRNA vakcína, že mali by sme kvičať ako svine, nie? Áno. A ja som nemal nikdy predstavu, že ako to môže vyzerať, vieš, že keď človek kvičí ako svine. Ale keď čítam teraz tieto statusy toho Naďa, vidím, čo vypisujú tieto kdejaké smečka a denníky jen, tak asi takto nejak to znie, teda. To kvičenie. Ja, to sú neskutočné veci. Ako tento, nať ten kopeť nožičkami kamaráde, jak oni, keď chrúst to otočíš na chrbát, ako to je niečo nenormálne. Ja ti niečo pustím, lebo niektorí sa stále držia toho progresívneho Slovenska, stále teda v tom vidia nádej a však ich nechajme sa naučia aspoň, hej. Ale keď zadre Radičová o Šimečkovi, že bude z neho štátnik budúci, lebo má talent, tak som išiel do kolien. Mám na záver takú otázku, ktorá by mala teda smerovať aj k niečomu pozitívnemu, že či tieto voľby priniesli v slovenskej politike buď teda niečo pozitívne, alebo nejakú pozitívnu osobu, nejakú novú hviezdu, nejaký nový talent, ktorý ste si všimli. No tak predseda progresívneho Slovenska, mladý pán Šimečka, má v sebe obrovský potenciál byť nie politik, ale štátnik. Určite ten potenciál má. A Teraz vás to hovorila, že ho kočikovala, alebo že obidve. Ho pozná od 3 rokov. To už odtedy asi tušili, že má mimoriadny talent a že je to budúci štátnik. No, keď ho obidve kočikovali, tak asi pani Šimečková, mama pána Šimečku, nemala pocikanú plienku. A potom to takto dopadne.
takéto no, fúrie ťa kočikujú, kamaráde. Hej, ale keď už sme pri tých, keď už sme pri tom štátnikovi a neskutočnom talente, tak si ho vypočujme. A Šimečka, prečo sa to podarilo zložiť Petrovi Pellegrinimu a nie vám? Tá najjednoduchšia odpoveď je, že pretože vyhral voľby. No, nevyhral, Robert Fico vyhral voľby. Ja aj tak byť zložil vládu Robert Fico, a nie Peter Pellegrini. Robert Fico vyhral voľby, dostal poverenie od prezidentky. Talent, pozor. Viedol formálne rokovania o zostavení vlády. My sme od začiatku hovorili, že hoci je to tam menej pravdepodobná možnosť, hoci tá šanca nie je veľmi veľká, ale urobíme všetko preto, aby vznikla vláda bez Roberta Fica. A to sme robili a ja síce ma mrzí, ako to dopadlo. Mrzí ma to pre Slovensko, ale môžem s čistým svedomím dnes povedať, že sme urobili všetko, čo sa dalo. Vyčerpali sme všetky možnosti, aby sme vytvorili priestor pre alternatívu, pre štvorkoalíciu. Ponuka, ktorú sme dali Petrovi Pellegrinimu, bola mimoriadne veľkorysá. Vrátanie pozície predsedu vlády tej koalícii, ktorá by mala prirodzene nárokovať, teda patriť progresívnemu Slovensku, keby taká koalícia vznikla. PS by bola najsilnejšia strana, mala, otuším, 5 mandátov, má viac v parlamente, o 3% viac hlasov. Napriek tomu ja som bol pripravený sa toho vzdať v prospech pána Pellegriniho, aby taká vláda mohla vzniknúť. No a prečo si to nevybral? Prečo podľa vás šiel so Smerom? Tá ponuka bola lepšia, lebo on hovorí, teda pomenúva viaceré dôvody, medzi inými bolo aj to, čo sa zdá logické, že teda v trojkoalícii sa rozdeľujú tie posty medzi tri strany, v štvorkoalícii medzi štyri, že teda v tej trojkoalícii si dokáže vybojovať viac? Všetko, čo dnes Peter Pellegrini hovorí ako dôvody, pre ktoré nielen, že sme sa nedohodli, ale on ani nechcel reálne rokovať. Usekli to, zarezali to a vybrali si Smer. Všetky tie dôvody, ktoré on dnes uvádza, sú výhovorky. Ja som presvedčený, že už od istej fázy on už bol rozhodnutý, že ide so Smerom. Keď si porovnáte tie ponuky, tak v tej našej hypotetickej štvorkoalícii by mal hlas predsedu vlády. Čiže najsilnejšia figura v rámci exekutívy. A toto je ten štátnik, toto je ten talent, na ktorým sa rozplýva pani Radičová. Toto je keď sa zúčastníš volieb a týždeň po nich nevieš, kto vyhral. Poviem sa, nečudujte, že on sa cíti ako víťaz. Však on nevie. A ten moderátor asi tiež nie. Ja neviem, možno ste v šoku. Možno by ste si mali sadnúť niekam do kúta a začať dýchať zhlboka a predýchať celú túto situáciu. A potom sa vrátiť a začať komentovať. Ale to je taký liberálny šport v rozoznávaní politických talentov. Svojho času zahviezdila podobným vyjadrením aj Monika Tódová. Veci vypočujeme. Je pravdou, že prezidentka Zuzana Čaputová akože má trošku iný treatment v denníku N a v Smečku, dajme tomu, ako by mala niekde na sociálnych sieťach, lebo je tam proste pocit, že to nie je systémové zlyhanie, ale je to skôr ako taká náhodná. Ja to vôbec nemyslím, že má iný treatment. Proste úplne rovnaký prístup má, ako máme ku každému ostatnému politikovi. Ona je jednoducho iná. Ona je iná, ako sú tí politici, na ktorých sa tu pozeráme 20 rokov. Jednoducho ona, ja keď som ju videla ešte v kampani, ja som si už vtedy hovorila, že to je jednoducho zásadný politický talent. Zásadný politický talent. Pozor, je to zásadný politický talent. Ale pozri sa, to, že to povie Tódová, to neznamená, že je to pravda. Ja tu už roky o sebe tvrdím, že som 20-ročná fotomodelka. Fotku mám, kokos, fotku mám tu niekde. Hej. A vidím ju. A aj tak to nie je pravda. To je jedno, kto čo rozpráva pre Boha živého. Však ona, Tódová si môže povedať, čo chce. Môže o sebe prehlásiť, že je tak pekná ako ja. Som fotomodelka, alebo ako je. To je, Zuzá, to je jedno, môžu čokoľvek hovoriť, to ešte neznamená, že to je pravda. Ale počúvaj, mám ďalšiu smutnú správu pre Slovensko. No akú? No tak počúvajte toto. Počúvajte toto. Toto je zlá správa. Ľuboš Blaha a krátke správy. Po Šoltésovi a Klusovi sa chystá zo Slovenska odsťahovať aj miliardár z Esetu Trnka. A vraj odchádza kvôli Ficovi a Blahovi. Poprosíme všetkých tých, ktorí by nám za tento dobrý skutok chceli postaviť sochu, nerobte to. My sme skromní chlapci.
Ja len, že odchod miliardárov z ESETu zo slovenskej politiky bude dlhé týždne bujaro oslavovať celé Slovensko. Kisku odsúdil nezávislý súd na dvojročnú podmienku. Veľkou otázkou je, prečo iní daňoví podvodníci dostávajú basu natvrdo a Kiska nie. Toto je spravodlivosť. No, takže Trnka nám ide preč. Bože, ja som taký nešťastný, že ide preč. Možno sa odsťahuje aj Spišiak. Hviezda vychádzajúca z progresívneho Slovenska. Spišiakovi by som odporúčal Holandsko. Alebo niektorý štát zo štátov v Spojených štátoch amerických. Alebo on chce silou mocou tie drogy, vieš, zlegalizovať. Ale on je tiež prekvapený volebným výsledkom. Dobre, aj počúvajte. Heťa, teraz keď som sledoval výsledky volieb, exit poll, a tam bolo analyzované podľa rôznych profesí, vekových kategórií, rôznych kategórií, a nakoniec bola aj kategória policajti. Mhm. Tak som bol zvedavý, že ako volili policajti, teda podľa exit pólu. Vyše polovica policajtov volilo stranu Smer, okolo 20% Republiku, a Progresívne Slovensko 3%. No, z tohto mi bolo tak čudne, že sa mi tak zviera žalúdok aj hrúď, že to aj vidíme. Toto, policajti. Viete, lebo policajt je človek, ktorý by mal byť informovaný, by mal vedieť, kde je to zlo, kde je tá korupcia, kde sa to zneužíva, kde potrebuje mať tie ruky a robiť bez ohľadu na to, že kto je známy, neznámy, kto je aký. Áno. A nechcú zvoliť tú stranu, ktorá im toto chce garantovať. Ale teraz vám budem trošku oponovať, lebo to neznamená, že ak policajt volí nejakú inú stranu, ktorá vám povedzme, že nie je blízka, že je zlý policajt. Prechvapenie, pán Zíš. Počúvajte. Oni musia, predsa musia vedieť, kde je to zlo. Asi vedia. No, jedna vec je, že vedia, a druhá vec je, že pred 3,5 rokmi minimálne 50% policajtov volilo Matelka. Hej. A my to hovorili oduševnenie a do očí. Jedine Matovič. Hej. No tak teraz volili Fica. No, tak ako vyzerá, že tí policajti nie sú iní, ako sú, jak je zbytok Slovenska. Tak ako, toto sú také somariny, že to snáď nie je pravda. Hej. A všetci sú strašne prekvapení, však? Prosím ťa, rozumieš teraz. No a Spišiak, hej, to je veľmi divná figurka. Hej. Možno taký tí starší, zablúdite do Dunajskej strany, ak sa spýtajte na neho. Spišiaka. Bože môj, alebo, na nebesie. Alebo v Komárne sa opýtajte na Hamrana. Budete vedieť, odkiaľ vietor fúka. Ja tu mám také krátke zhrnutie od Daga Daniša, toho, čo sa udialo za posledný týždeň z jeho rubriky týždeň 7 dní v kocke. V útorok Pellegrini definitívne ukončil rokovania s progresívcami o štvorkoalícii a otvoril dvere pre návrat Ficovej vlády. O obrate v hlase od progresívneho Slovenska k Smeru sa však rozhodlo už podstatne skôr, v lete. V útorok sme sledovali len dohru udalostí, ktoré sa lámali v júli a auguste. Prispel k tomu paradoxne aj Daniel Lipšic, respektíve politika špeciálnej prokuratúry a NAKY. Keď policajný prezident na diaľku odpálil ministra vnútra Šimka a keď následne NAKA udrela na Gašpara a na policajnú inšpekciu, na šéfa SIS a nakoniec aj na Gučíka, Pellegrini musel prehodnotiť priority. Až do júla sa zahrával s myšlienkou širokej koalície s progresívcami. Potom to už nešlo. V hlase pochopili, že Hamran s Lipšicom sú silnejší ako minister vnútra s premiérom. A takisto pochopili, že NAKA by sa mohla používať v policajnej vojne alebo v politickom boji aj po voľbách. Hlavne proti toxickým koaličným partnerom. Progresívnej koalícii by mala toto sporné postavenie práve Pellegriniho strana. Poprípade Kolár, ten však neprešiel volebným sitom. Viaceré zdroje z hlasu potvrdili, že po volebných raziach NAKY bolo pre stranu prioritou získať ministerstvo vnútra. Politicky preferovala vládu so Smerom. A ak by prevážil plán B v progresívnej koalícii, by si robili nárok aj na ministerstvo vnútra, aj na premiéra. Aby figurám hlasu nehrozil osud ministra Šimka alebo šéfa SIS Pčolinského, ktorého v roku 2021 odviedli z funkcie
rovno do väzby. Základné nastavenie z augusta sa potvrdilo aj po voľbách. Šimečka bol ochotný prepustiť hlasu čokoľvek. Čokoľvek okrem ministerstva vnútra. Dôvod, skutočnú moc by mal aj tak, by aj tak teda nemal premiér, ktorý by skončil v zovretí koalícia prezidentky. Skutočnú moc by mal triumvirát Lipšic, Hamran, Šimečka a v tomto poradí. Šimečka nakoniec ponúkal len hybridné riešenie. Vnútro by nemalo ani hlas, ani PS, ale vraj expert. Keď bolo zrejmé, že hlas v prípadnej širokej koalícii nemôže kontrolovať ministerstvo vnútra, prišla veľmi rýchla odpoveď. Pellegrini oznámil, že rokovania so Šimečkom skončili. Bolo to celkom pochopiteľné rozhodnutie. Ponuka Šimečku mala politické rizika. Chýba dokonca rozhodnutie rady KDH. Potom marketingové. Dve tretiny voličov hlasu trpia silnou alergiou na progresívcov a nakoniec aj policajné. Jednoducho, predvolebné akcie NAKY a špeciálnej prokuratúry boli prepálené a kontraproduktívne. Nešlo v nich len o boj proti zločinu. Po divadle s hromadným zadržaním zločineckých skupín nasledovalo hromadné prepustenie. Boli namierené na politický boj a politické čistky. V SIS, NBU, inšpekcii a ešte aj na vnútre, keď nešťastník Šimko odmietol poslušnosť a letel. Tupý vstup Hamrana a Lipšica do kampane pritom nepomohol progresívcom a nepoškodil Smer. Obrázky Jána Martiny, spev o boji dobra so zlom a vlna razí už vo voľbách 2023 nezaberali. Akcie NAKA viedli len k inštinktívnemu zhonknutiu hlasu so Smerom. Akú nalomeniu plánov na širokú koalíciu. Sklamaný Šimečka sa v útorok posťažoval, že Pellegrini bol od začiatku rozhodnutý, že ide s Ficom. Jeho výrok tak trochu matovičovský jednoduchý, si zaslúži malé spresnenie. Pôvodne bol Pellegrini nastavený na politické flirtovanie s progresívcami. Obrat prišiel v lete, keď v kampani naplasovali NAKA a v sérii razy zadržala a potom pustila ľudí z pozadia Smeru, hlasu a Smerodina. Následne tento obrat v hlase podporili výsledky volieb 2023. A nakoniec zospečatila neschopnosť Šimečku predstaviť reálnu, nie tekutú ponuku, ktorá by Pellegriniho vrátila do hry. Alebo aspoň do rokovaní. V skratke, druhá strana urobila maximum preto, aby stratila Pellegriniho. A aby potom našla, aby si ho potom našla pri premiérovi Ficovi. Čiže Šimečka, ak tvrdí, že urobil všetko preto, aby tá koalícia vznikla, neurobil nič. A hovoria to dokonca aj progresívni analytici, kedy tvrdia, že Šimečka, keď chcel niečo zostavovať, tento politický mameluch mal... To je budúci štátnik, nemôže takéto veci hovoriť. Pardon, ospravedlňujem sa, keď to povedal rečo, musí to byť pravda. Ale nejak... Takto sa blamovať, za 4 roky z neho bude najväčší štátnik, potom si budeš hovoriť, bože, ja som sa tak mýlil. Zo Šimečku, štátnik? By som chcel šatník, vedieť, šatník som chcel povedať, nie štátnik. Ten slovenčina šatník. Mi dáva zabrať. Šatník. Hej. By som chcel vedieť, ako vyštudoval ten Oxford, ako to s tým štúdiom bolo. Vrabce čvirikali zase. Opäť vrabce čvirikali. Je taká možnosť, že to dal Lamatoviča aj pán Šimečka. Pán Šimečka zo seba nevie vypustiť jednu holú vetu bez toho, aby nerobil pauzy jak robot. A toto má byť ten štátnik. Keď je teda ten potenciál, má štátnický, už dávno predtým a pomaly od januára si mal obiehať potenciálnych koaličných partnerov. Či už Sasku, alebo ďalší. A keď chcel Pellegriniho, tak určite, lebo vedeli, že bez hlasu to nepôjde, tak s Pellegrini mal chodiť na obed každý týždeň. Ale toto neurobil vôbec. Absolútne. A ostal prekvapený po voľbách, že a čo sa stalo? Dokonca Pellegrini mu povedal v poslednej televíznej debate, kde sedel on, Fico a Pellegrini, že veď ja vás, pán Šimečka, vidím prvýkrát v živote. Tak akú politickú prácu urobil pán Šimečka, tento medzigalaktický talent a budúci štátnik, keď ani takéto základné veci mu neporadili, alebo jeho neosvietilo. Myslíš si, že bola potúžená Karafiatová, keď to povedala? Že si druzgla franžalicu? A vieš, už keď to takto dlhodobo, tak potom tie mozgové bunky nerastú same od seba a utekajú doslova. Ale vidieť v Šimečkovi štátnika, kokos, to ty si fakt potom 20-ročná fotomodelka. Vidíš to. A ja vám to vravím. Prosím ťa, ten Karlov most mi predaj za 5, nie za 10, daj mi zľavu, prosím ťa. Dobre, máš ho mať. Politické talenty, to je neskutočné niečo. A títo ľudia, a to vidíš na tých ľuďoch, ktorí sú v progresívnom Slovensku, to sú ľudia, ktorí, a to ešte len príde, tie vyjadrenia v parlamente, to sa budete šúľať na nich, lebo to bude ešte horšie ako Oľano. To sú ľudia, ktorí sú úplne odtrhnutí od reality. Žijú vo svojej sociálnej bubline. Oni absolútne netušia o tom, čo sa deje vo zvyšku Slovenska.
Oni nevedia, oni s obľubou otáčajú tú svoju tvár na slnko západu, hej. Á, tam sú všetky tie hodnoty. Ale čo sa deje u nás doma? V Košiciach, medzi Laborciach, na Orave, v Rimavskej Sobote, oni ani tucha nemajú. Ale veď, prosím ťa, veď, počúvajte, však ja som tam 25 rokov žil. Veď tam choď! Rozumieš? Choď, dobre to spoznaj, to znamená, že choď tam s celou rodinou, nájde si prácu, alebo začne podnikať, to je jedno, bez nejakých mimovládok a nejakých flekov, čo ti niekto dodá. Spoznaj to, buď tam 5-10 rokov a keď sa ti to bude ale secakramensky pozdávať, no tak príď na Slovensko a začne nám o tom, porozprávaj nám o tom. Hej? No ale pokiaľ si tam bol na nejakých štúdiách, čo ti niekto zaplatil alebo vybavil, rozumieš, hej? Pokiaľ si niekde žil, ja neviem, v Oxforde, rozumieš, čo je jedno z tých lepších miest vo Veľkej Británii, ja keď som aj žil stadial, ale 200 niečo kilo, chodil som tam často, mal som tam jedného dodávateľa, v Oxforde, ja neviem, možno nejakých 20 kilo, ani toľko, nie, 15 Oxford, vždy som sa tam zastavil. Však fajn, veď chodte, žite, príďte naspäť, porozprávajte a povieš, toto je super, toto je najsamfasa, ja som sa nasťahoval do Bradfordu, tam som žil medzi týmito moslimákmi, hej, tak nám bolo super, potrebujem my tých moslimov proste na Slovensku, hej, ak sa vrátiš teda živý, hej, a žena tvoja bude ešte vedieť chodiť, hej, tak choďte, zažite, príďte, povedzte nám a my vás budeme počúvať. Lebo my máme radi skúsenosti, ktoré získate na vlastnej koži. Hej. A dovtedy šúchaj nožičkami, lebo dovtedy iba rozprávaš somariny. Rozumieš? Ja som bol v Egypte na výlete raz. Nemôžem povedať, že Egypt viem, poznám. Potom som tam chodil obchodovať. Áno, spoznal som to. Áno, áno. Hej. Ale ja neviem, v Turecku som bol na výlete. Ja neviem o Turecku, ja som tam bol 2 týždne. Čo ja viem, na Cypre takisto som bol, ja neviem, týždňa alebo 10 dní. Som tam bol na dovolenke. Neviem nič o tom, aj keď som to nejakým spôsobom sa snažil študovať, ale ty nie. Musíš mať osobnú skúsenosť. Ty si môžeš prečítať 1000 vecí. Choď a žiť tam. Rozumieš? Na vlastnú pace normálne tam ideš žiť. Normálne si začneš hľadať prácu, jak som si ja hľadal, že som si 3 mesiace nevedel nájsť prácu a nikto by mi ani lopatu nedal do ruky, som bol cudzinec. Hej. Veď choďte, skúste to. Potom nám porozprávaj, hej, o tých hodnotách západných. Hej, napríklad tu mám taký príklad takých tých západných hodnôt. V slávnom berlínskom parku Görlitzer sa rodiny s deťmi prechádzajú popri drogových díleroch a mesto nevie, čo s tým. Nepomohlo ani vyhradenie priestorov pre dílerov a zavedenie miestností na bezpečné podávanie drog. Miestni majú na problém rozdielne názory. Niektorí chcú, aby si park zachoval ducha kontrakultúry, iní sa zaň hanbia. Takže drogoví díleri v parku sú duch kontrakultúry podľa Nemcov. Nemcov už úplne drbe. A dílerom dokonca vyhradili priestory, ako keby stánky, kde môžu predávať drogy. Miesto toho, aby ich pobrali. To už kde sme. Toto sú tie západné hodnoty? Sa pýtam. Ja sa bojím jednej veci, alebo podobne to bolo pred 20. rokoch minulého storočia, že Nemci budú mať toho plné zuby už, lebo oni to trpia. Oni trpeli aj veľa po prvej svetovej vojne. Hej. A že príde niekto, kto tam bude chcieť urobiť poriadok. A že tí Nemci toho budú mať tak plné zuby, že na to skočia zase. Tohto je mám strach. No. A AfD rastie. A tam nevieš, kto, aký líder sa tam, vieš, ako teraz, ja nebudem na AfD hovoriť zlé veci, lebo neviem nič také o nich, ale... Ale stačí, že to zoberie do rúk taký človek ako Ada. Hej, príde niekto z Rakúska a urobí vám tam poriadok, hej, Nemcom. No. A toto ale je v tom, že tí Nemci sú tak frustrovaní, lebo sú, hej, a vieme to, lebo však sú tam ľudia, vedia. A málo sa ich bojí rozprávať, ale keď budú mať možnosť to nejakým privoľbách, nejakým spôsobom dať niekomu metlu do ruky, tak pravdepodobne to urobia. Hej. A to je presne tým, že neotvárajú si hubu, keď sa to začína. Potom to už nechajú dôjsť do takej miery, že potom idú do druhého extrému. Toto je problém poslušných Nemcov. Vieš, ale my máme ten príklad, čo sa deje v západnej Európe. Teraz som videl množstvo záberov, čo robia Palestínci alebo prívrženci Hamasu v západnej Európe.
v Londýne, v Berlíne, to je jedno, tam sú protesty. Dokonca vyzýva Hamas na nejaký džihád svätý na dnešný deň. Tak uvidíme, čo sa bude diať. My ten príklad vidíme, čo sa deje a aká nelegálna migrácia je v Nemecku, v Taliansku, Francúzsku, Veľkej Británii, vo Švédsku. A čo sa tam na základe toho deje. Ale tu sú ľudia, ktorí ťa presvedčia, že to je vlastne dobré a že ty tú migráciu potrebuješ. Keby to bol Šimečkov, pobočník, nepoviem, ale šéf migračného úradu Orlovský? Vy mi vlastne hovoríte, že my by sme mali otvoriť nejakú legálnu cestu na migráciu. No ale zrejme väčšina populácie si myslí niečo iné. Keď sa pozerám na výsledky volieb, aj to, čo tie strany hovorili pred voľbami, zastavíme migráciu. Ešte aj liberálna SAS tvrdí to isté, že vlastne ich tu netreba. Richard Sulík mi v tomto štúdiu povedal, že radšej teda si bude vyberať z tých kultúrne blízkych národov, lebo podľa neho teda islám má také a onaké všelijaké zvyky, ktoré sa jemu nepáčia. Tak ja sa vás pýtam, potrebujeme migráciu aj z týchto krajín? Lebo tak vieme, že nemáme dosť vodičov autobusov, nemáme dosť sestier, nemáme dosť rušne vodičov, ale sú títo ľudia na to kvalifikovaní? Vieme ich zamestnať, vieme ich využiť napríklad na to, aby jedného dňa platili nám dôchodky, keď vieme, že ten dôchodkový systém zlyháva? Alebo je to tak, ako hovoria naozaj tí kritici, že mnohí z tých ľudí sa nezamestnajú, nemajú tie kvalifikácie, ktoré my potrebujeme? To je absolútne v poriadku a môžeme debatovať o tom, že odkiaľ by mali prichádzať tí ľudia. A samozrejme, tá preferencia mať niekoho z kultúrne blízkeho prostredia alebo jazykovo blízkeho prostredia je vždy najlepšia. To je samozrejme, lebo nemusíte dávať taký veľký dôraz na vlastne kultúrne zblíženie sa rôznych komunít. Zároveň však platí, že jedna z najrýchlejšie rastúcich komunít u nás minulý rok boli práve Indovia, ktorí môžu byť aj moslimovia, aj hinduisti. A sú tu, myslím, že ich počet narastl takmer trojnásobne z nejakých 500 na takmer 2000. Len tým, že proste firmy potrebovali zváračov alebo ľudí do strojárenského priemyslu. A v takýchto malých počtoch zvládnete akúkoľvek náboženskú skupinu. Pretože vy ste ten, ktorý si vyberá. To neznamená, že vy ste obeťou nejakého toku. Áno, veľké krajiny typu Nemecko, ktoré majú tie silné komunity, už sú pod obrovským tlakom a sú svojím spôsobom aj obeťami toho záujmu o seba. My takýto záujem na Slovensku neregistrujeme, nemáme ho. To znamená, máme tú slobodu si vybrať z tých, ktorí by potenciálne mohli prísť. A keď povieme, že nebudeme hľadať v Sýrii alebo v Jordánsku, tak hľadajme na Ukrajine, hľadajme v Moldavsku, ale hľadajme. Lebo hľadať musíme, pretože ich potrebujeme, tých ľudí? Presne, áno. Ja som presvedčený o tom, že ich potrebujeme, nielen kvôli nejakému ekonomickému výkonu, ale migrácia alebo diverzifikovaná spoločnosť je dobrá aj pre váš rozvoj, lebo len spoločnosť, ktorá je živá, ktorá je multikultúrna, má rýchlejší spôsob pre rozvoj, pretože sa navzájom posúvate spoločne vpred, prichádzate s novými nápadmi, myšlienkami. Mnohé tie veci samozrejme narazia na seba, je tam aj konflikt, ale v civilizovanej spoločnosti sa toto dá riešiť. To znamená, že všetky tie spoločnosti, ktoré majú takúto diverzitu v sebe, sú oveľa bohatšie a spokojnejšie. No, ja podri sa. Orlovský nie je blbý. Aj. A to, čo hovorí priemerný Slovák, aj keby teda nevedel, ako sa veci majú aj inde, tak by to mohlo aj zobrať, lebo to bolo veľmi, veľmi rozumne vysvetlené. Priemerný Slovák, ktorý by nevedel, čo sa deje v Nemecku a vo Veľkej Británii, Spojených štátoch, alebo priemerný Slovák, ktorý by nevedel, kto je chlebodarcom pána Orlovského, teda okrem nás daňových poplatníkov, hej, že toto sú rečičky Ježibaby, ktorá lákala Janka a Marienku, rozumieš, na nejaké medovníky. Ako nebláznite ľudia. Hej. Ako nemôžete podľahnúť tomuto. Lebo viete, v Nemecku to bolo tiež takisto, ako čo? A v Anglicku to bolo tiež takisto, však všade to bolo takisto, ako je to teraz u nás. Niekde museli začať. Však my sa tu nemusíme dohadovať, aké by to bolo a robiť nejaké konšpiračné teórie, nejaké odhady, nejaké štúdie alebo nejakých odborníkov počúvať. Sadni do auta, chod do Viedne, prebáživo, poď sa, sám si sadni na autobus Petržalka alebo vlak, alebo čo tam chodí. Chod do Viedne na jeden celodenný výlet. Veď ťa to bude stáť 20 eur, zoberieš si za sebou paštiku, nejaké rožky, cesta tam a naspäť, ja neviem, čo to stojí. Za 20 eur máš obraz toho, čo ťa tu čaká. Bez Orlovského, bez odborníkov, bez čohokoľvek. Vieš veľmi rýchlo zistiť, kde si
a to Viedeň nie je až tak ďaleko, jak sú niektoré mesta, povedzme, v Veľkej Británii alebo v Spojených štátoch. Hej. Tak choďte sa pozrieť, Viedeň je taký medzikus teraz. Hej. To by mohlo byť tu za nejakých 10 rokov a za nejakých 15-20 si zoberte Veľkú Britániu. A to sa, čo si myslíte, akože o ničo, že tam to prišlo naraz a teraz tam prišlo, neviem, 10 miliónov týchto. Nie, ešte pekne postupne. Pekne z večera do rána to nebolo. Taká žabička anglická osa varila pekne pomaličky. Hej. Takisto tak sa teraz Rakúšania. Hej, ale tak dobre. Ale vravím vám, nepotrebujete nič. Zober si 20 eur, chod do Viedne. Hej. Paštiku a neviem, za 5 eur paštiku si zoberá rožky, keď nemáš prachy. A zistíš, o čom to je. Na vlastné oči sa pozrieš a nemusíš mňa počúvať. Nemusíš nič. Hej. Ani sa dohadovať, ani veriť nikomu o ňom. Len svojim očiam. Ešte jednu správu tu mám a pobavila ma, lebo zase nejak taký jednoduchší mu to zožeru, tomuto talentu a budúcemu štátnikovi. Predseda PS Michal Šimečka rezignoval na post podpredsedu Európskeho parlamentu. Ako líder opozície budem kontrolovať kroky vlády Smeru, Hlasu a SNS. Voči ich štýlu vládnutia musíme bojovať oveľa lepšiu a kvalitnejšiu alternatívu, vyhlásil. Človek neznalý by si mohol povedať, že on sa vzdal takého lukratívneho postu, ako je podpredseda Európskeho parlamentu, len pre dobro Slovákov, Tadlajs. On sa musel vzdať, nakoľko kandidoval v voľbách a uspel a stáva sa členom parlamentu. No, ale ja mám verejnú výzvu. Počúvaj, ty budúci štátnik Karafiatovej obľúbenie. Možno, keby sa jej spýtali ráno, keď je triezva, tak by ho inak hovorila, ja neviem, hej. Však aj my ideme toho Fica kritizovať, tak keď niečo budeš mať, príď do štúdia. Obujeme sa do smerákov spolu, ak budú robiť koniny. Čo ty na to? Vieš čo, ja som veľmi rád, že Šimečka nemá zatiaľ žiadnu funkciu, lebo tie jeho vyjadrenia, to je na Spišiak, ale on dáva dve slova dokopy, Spišiak dáva túto medzeru medzi každým slovom. To strihať, kamarátko, to by bol boj. To by bol boj. To je ešte horšie ako Kiska v blahej pamäti, keď som strihal jeho vyjadrenia. Moja manželka na opačnom konci domu si robila svoje, ja v obývačke svoje a teraz počula tie nádychy, tie vzdychy Kiskové, ktoré dával medzi každé štvrté slovo a ona si chúďa myslela, že pozerám porno. A ja som strihal Kisku. To isté by bolo aj pri pánovi Šimečkovi. Nevadí. Je progresívny, bude strážiť smerákov. Ja si myslím, že si s ním budeme rozumieť. Poďme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno prajem, priatelia, kamaráti, aj do reprízy pozdravujem. Dobré ráno prajem. Každému. Máme hostia? Máme hostia. Čo by sme ja sa mu musím priznať k niečomu, keď ho predstavíš. No teda. Keď ho predstavíš. Hosťom štúdiu po dlhšej dobe je pán doktor Miroslav Kamenský. Nože, vítajte u nás. Ďakujem pekne za pozvanie, ďakujem Adrián, ďakujem Norbert, že konečne môžem byť tu. Dobre ráno, dajte sa prosím vás trošku napravo, smerom k progresívnemu. Nie, nič sa nebude dobre posúvať. Počúvajte, pán doktor, ja mám teraz taký pocit, už dlho, a teraz sa mi to potvrdilo v sobotu. Ja sa cítim jak popoluška. Ja furt musím sa s niečím zaoberať. Furt sa mi starajú o to. Tak, niekedy bojovali sme proti terorizmu. Hej. Prišiel COVID, a už sme nebojovali s teroristom, bojovali sme s COVIDom. Potom prišiel Putin, nebojovali sme s COVIDom, bojovali sme za Ukrajinu. S Rusmi, hej. A teraz prišiel Netanyahu, to som sa pomýlil. Teraz prišiel Hamas, hej, tak. A už proti Rusom nebojujem, už teraz musím bojovať teda proti Hamasu. Ako toto, oni furt nám niečo dajú, aby sme sa mali čím zaoberať? No, nedá sa bojovať na piatich frontoch a rôznych frontoch súčasne. Takže v kuse to je len, hej, takto, hej. Tak, no lebo poprvé ani tá najväčšia svetová veľmoc, a môžeme ju zatiaľ volať hegemón, aj keď už nie je v strede toho epicentra, ono už je, nie je na okraji, ale už je mimo toho centra svetového diania, myslím teraz ten mocenský faktor.
ani ona už nezvláda bojovať, ani nezvládne ani energeticky, ani kapacitne, ani ľudsky, ani zbraňovo, ani politicky bojovať na dvoch, troch rôznych frontoch súčasne. To vôbec nie je možné. Navyše ten západ je taký demilitarizovaný, by som povedal. Viete, čo ma ráno, keď som išiel do štúdia, cestou napadlo? Pred 8 mesiacmi, ja som bol prvýkrát Infovojne, bolo to 31. januára a tu sa nahralo také video na kanál Henry Lee. 132 tisíc ľudí ho videlo a tam bol šokujúca titulka. Prečo Ukrajina prehrala? A samozrejme, také niečo by vtedy nemohlo vyjsť z mainstreamu, lebo to boli také novátorské myšlienky ešte v tom čase. No, teraz sa pýtam všetkých tých kritikov. Už viete, prečo Ukrajina prehrala? Ja som to vysvetlil pred tými 8 mesiacmi. Ak si niekto myslí po tom, čo sa teraz deje, že Ukrajina má nie že 0,0%, ona má žiadnu šancu, čiže nejakú šancu na akékoľvek víťazstvo, tak vieme, ako to tam skončilo. Napriek tomu, že to tí americkí špecialisti si aj mali nejako prepočítané. A sa teraz inak pýtam. Ako to majú tí americkí špecialisti CIA prepočítané dnes? To je zaujímavá otázka, lebo tam sa tiež plánovalo, že to Rusko sa zrúti za 3-4 mesiace, Putina zvrhnú, Rusko sa rozpadne, Ukrajina zabere tie pôvodné územia, Američania to tam ovládnu a za 15 rokov budú nejaké, nazvem to, proamerické štáty na Ďalekom východe, na hraniciach severe. Dobre, ale toto je to, čo chceli. Toto bol ich mokrý sen. Tak. Že sa to nestalo, to už je iná vec. Ale toto chceli urobiť. Dobre. A ako máme my istotu teraz, lebo zatiaľ sme stále v Európskej únii, zatiaľ sa nerozpadli tieto štruktúry, ale mám veľké pochybnosti po konci týchto vojen, v akom stave to bude, najmä tomu v roku 2030. A po tom, čo sa ešte deje na čele týchto inštitúcií, či už NATO, nezabudneme pripovedať jednu vec. NATO je v zmysle svojich základných článkov obranný pakt. A teraz mi vysvetlite túto jednu vec. Takže ani Palestína, ani Izrael nie sú členmi NATO. Čiže nebol napadnutý člen NATO. Hej? Nikto tam z NATO by nemal bojovať. A zrazu prídu námorné lode, tisíce kilometrov vzdialené a ja viem, 8 tisíc kilometrov od brehov USA a prídu sa zapojiť do nejakej vojny mimo členov NATO a vravíme si, že sme obranný pakt. Ja to dám ešte nadrobné a ja sa pýtam, naozaj si niekto myslí, ale úprimne, že to je naša vojna. Medzi Palestínou, medzi Hamasom a medzi Izraelom. To je naša vojna, keď je to tisíce kilometrov od nás. Nemáme s tým ani hranicu, lebo s Ukrajinou sme mali aspoň hranicu. Hej. Žiadna hranica. My sme teda členom NATO. Sme obranný pakt. V zmysle, viete čo, tých textových dokumentov. NATO je obranný pakt. A zrazu NATO, už vôbec tam nemá čo Európska únia riešiť takéto veci, lebo rozhodnutia Európskej únie zapojiť sa do ekonomickej vojny s Ruskou federáciou nás stále nie že blahobyt, nás ekonomicky zničia a nás ruinujú. No ďalšie zapojenie sa do takejto vojny, ekonomickej samozrejme, vo vzťahu k tomu Blízkemu východu, kde tie vektory a tá trajektória vôbec nie je nikým prepočítaná, pretože ak si niekto myslel, určite tam bolo dlhodobé plánovanie. A viete, teraz vychádzajú najavo také zaujímavé okolnosti, napríklad aj Ministerstvo zahraničných vecí Ruskej federácie oficiálne hovorí. A to mi chcete povedať, že Američania, ktorí majú najlepší sledovací satelitný systém na svete, kde tieto prípravy Hamasu trvali viac ako rok, lebo to neboli cielenie na nejaké jednotlivé body. Tam niekoľko tisíc ľudí bolo pripravených na tento útok. Teraz len tak k tomu, že zlyhali tie zahraničné rozviedky, zlyhal ten Mossad. Dokonca Egypt oficiálne povedal, že oni niekoľko dní predtým, aj týždňov, povedali, že chystá sa niečo veľké, ale že vraj Izrael to zle vyhodnotil, on sa sústredil na ten West Bank Jordánu, na ten západný breh Jordánu, to je tá časť, kde je tá samospráva tej Palestíny. To je nie územie pásmo Gaza. To je tam ako Jeruzalém, ako Hebron, smerom k hraniciam k Jordánsku, aby sme mali teritoriálnu predstavu. A teraz zoberme si len ten útok, ak to teda bolo naplánované. Ja si myslím, že by som určite nevylúčil ani nejaké prvky Iránu, ale by som nevylúčil ani prvky zahraničnej politiky USA, ak to tak možno. Dobre, ale podľa vás teda čo? Sú v tom Mosade takí neschopní. Ja ako ich poznám, nie, že by som ich osobne poznal,
tak sú celkom schopní. Hej? A majú všetku podporu amerických technológií. Myslíte si, že naozaj iba zlyhali? Tam je, hneď vám poviem také zaujímavé otázky, ktoré nám odkryjú niektoré veci. Ak by to teda plánovali ľudia z izraelskej strany alebo z izraelských tajných služieb, či už native, oni majú tam zopäť tých rôznych tajných služieb, aj vojenských a tak ďalej. No, ak by to oni plánovali, tak ja sa takto pýtam. Bolo v pláne aj to, že im tí teroristi islamskí, a teda bojovníci Hamasu, zaberú aj tie vojenské základne na blízkosti hraníc s pásmom Gaza. Aj to bolo v pláne. Dokonca v pláne bolo aj to, že niekoľko tankov izraelských Merkava, ktoré sa považujú za jedny najlepších na svete, sa dostanú úplne veľmi ľahko do rúk Hamasu. Už sú, podľa môjho názoru, mimo toho pásma Gaza a už podľa mňa smerujú niekde do Iránu alebo aj do Ruskej federácie alebo niekde inde, lebo toto je najlepší obchod. Takže aj to sa pýtam, aj to bolo v pláne, aby sa tieto technológie dostali do rúk konkurenčných štátov, na čo je Izrael veľmi háklivý, lebo on mnohé z tých vecí ani nepredáva, nie kvôli ekonomickým dôvodom, on to práve zo strategických a obranných dôvodov nepredáva ďalej. No. Takže padla tam vojenská základňa, izraelská, dostala sa do rúk týchto teroristov. Dostali sa tam zbraňové systémy. Teraz celé je to také divné. Povedzme si, ako ten, máme 7. deň vojny. A už môžeme analyzovať niektoré veci, lebo keď si pozrieme izraelské zdroje, americké zdroje, ruské zdroje, dokonca iránske zdroje, tak tam je niekoľko vecí úplne vysvetliteľných. Takže okolo celého pásma Gazy je obrovský plot, ale z veľmi kvalitných materiálov, taký ťažký plot, ktorý akože len tak neprestriháte, alebo sa cez nedostanete, ktorý stal miliardy dolárov, ktorý bol zabezpečený monitorovacími systémy, tými výstražnými systémy, boli tam kamerové systémy. A teraz si povedzme, že ako oni veľmi jednoducho, Izraelčania tvrdia, že na 85 miestach bol tento plot, ktorý mal teda zabrániť vniknutiu a infiltrácii tých islamských teroristov na územie Izraela, tak na 85 miestach bol narušený. Takým spôsobom, a teraz, viete, keď máme rok 2023 a teraz údajne desiatky tých teroristov na paraglidingu, čiže na motorových závesných kozákoch, preleteli ten plot, priblížili sa k tým vojenským základňam a vojenským kontrolným bodom ovládli ich. Že vraj spáli tí ľudia. Viete, oni si vybrali taký fajný deň, to bola sobota 7. októbra 2023, šabát, sviatok, proste všetko také, plus tam bolo ešte to 50. výročie ten deň zmierania a tie ostatné veci. Hej, takže všetci boli takí, povedal by som, akože spinkali, ale aj vojaci spinkali, aj tajná služba spinkala, aj generálny štáb izraelskej armády spal, lebo tie reakcie, tam hádam 5-6 hodín sa nič adekvátne nedialo. Takže na závesných kozákoch prenikli teroristi ako prví. Potom z jednej a z druhej strany ovládli kontrolné vojenské body, ovládli vojenskú základňu, dali nástražnú výbušninu k tomu plotu. Ploty povyhadzovali do vzduchu, potom prišli buldozéry to roztiahli, vnikli tam tí islamskí teroristi aj na motocykloch, potom už aj na pick-upoch, boli ozbrojení tými ľahkými zbraňami, aj pancierovými, aj gulometmi, samopalmi a tak ďalej. To sa už bavíme, nie čo klamala izraelská tlač, to nech mi nikto nerozpráva, že vojenské základne a tie kontrolné vojenské body padli, lebo tam prišlo nejakých 250 teroristov. My sa tu bavíme, že tam vniklo niekoľko tisíc ľudí. Plus, Izraelci teraz tvrdia, že tam boli aj tunely, ktoré, a kvalitné tunely, ktoré boli nie ručne kopané, to museli vykopať stroje, kde ten tunel má normálne klimatizáciu, kde ten tunel má, aby tam bol kyslík, kde majú ako osvetlenie, kde majú elektriku, kde to má betónovú ako ochranu. A tade, že vraj prešlo tiež niekoľko 100 ľudí. Takže absolútne takými, povedal by som, elementárnymi prostriedkami vniklo niekoľko tisíc týchto islamských alebo palestinských teroristov na územie Izraela. Ovládli to tam. Máme jednu výhodu. Vôbec to, čo aj klamali izraelské niektoré zdroje, že ako to tam oni za 1-2 dní vyčistili. No tak ja som dnes pozeral izraelské zdroje. Ráno máme 13. hej, piatok. A keď som to pozrel, tak ešte teraz len čistia napríklad tú vojenskú základňu úplne na juhu, tam ale nie na juhu Izraela, ale na juhu pri pásme Gaza. Hej.
tak ešte len teraz stade ich niekde vytláčajú. A ja som presvedčený, že v tom 30-tisícovom meste Sderot, ktoré je na hraniciach pásma, to je izraelské mesto, 30-tisícové, a plus ten Ashkelon, ten má možno 120-tisíc obyvateľov, tak to tiež není vyčistené, lebo to najťažší spôsob boja je práve v týchto mestských zastavaných oblastiach. Teraz, veľmi zvláštne je, ako to celé tam, povedal by som tak, sa zrútilo. Myslím, tie prvé hodiny, prvé dni sa to na tej izraelskej strane úplne zrútilo. Že či to oni nehali takto dvojsť, tam mi uniká to, že prečo potom tie, tam aj niektoré technológie prešli z tých vojenských základní do rúk toho nepriateľa. A to sú možno najväčšie trofeje, ako sú aj tie tanky, ako sú niektoré tie zbraňové systémy, ako sú aj niektoré signalizácie. Viete, tu mi niekto nevysvetlí. Snajpery zlikvidovali, desiatky snajperov zlikvidovali kamerové systémy nad tým plotom. Potom ľudia, ako bojovníci islamskí, tam dali teda tie výbušné zariadenia nástražné, vyhodili tie ploty na mnohých miestach do vzduchu, urobili tam prienik. Stále sa nič nedialo, to sa dialo v noci. Lebo ak sa pamätáte, tak tam hádam 6 hodín, ja neviem, ako keby boli všetci bez spojenia, bez velenia. Ja zase vám tu ukazujem obrázok, tak ten plot je naozaj vysoko sofistikovaný, kde máte aj podzemnú betónovú bariéru, dokonca podzemné senzory na detekciu tunelov. Tak. V plote sú kamery, radary a senzory, kde hneď hlásia na hlásku, že aha, pozor, prišlo k narušeniu. Osnatý dvod, ten plot je vysoký, kovový 6 metrov. No. Na každých 150 až 200 metroch je strážna väža. To si naozaj nevšimli? No, takto. Viete, čo aké je úplne detinské vysvetlenie teraz z izraelskej strany? Že oni sa, generálny štáb a táto ministerstvo obrany Izraela, alebo IDF, to je izraelské Defense Forces, ako izraelské obranné síly, sa akože spoľahli príliš na umelú inteligenciu a že tá podcenila ten ľudský faktor, ktorý teda našiel chyby v tom myslení tej umelej inteligencie. Len stále mi nejdu do vahy jedna vec. Im zlikvidovali kamerový systém, im zlikvidovali všetky signalizačné a varovné zariadenia. Takmer 6 hodín sa nič nedialo a oni nevedeli o tom, že oni sú bez spojenia, oni nevedeli o tom, že im tam padá vojenská základňa na území Izraela. Toto sú také, podľa mňa, až nevysvetliteľné veci. Však keď tam príde 1000 bojovníkov so zbraniami, s pick-upmi, autami a tak ďalej a ten Izrael, však prvé rozhodné nejaké vyjadrenia a konkrétne vojenské odvetné opatrenia zo strany Izraela boli, prosím pekne, 14:15. To je o 14:00 po obede. Tam ako najprv boli len mediálne správy, nejaký útok, tom, ako je k tým vzdialenostiam, viete. Keby Moskva nemala prehľad, čo sa deje, dajme tomu, v Chabarovsku alebo v Jakutsku, to je 5000 km od Moskvy. Lenže od hranic mesta Izrael po hranice pásma Gazy je možno 30 km. To je strašne blízko, tam to prejdete na bicykli. Hej? Takže v dnešnej dobe techniky, v roku 2023, keď máme ako im zlyhala aj umelá inteligencia, ktorá nevyhodnotila správne tento vojenský a teroristický útok toho Hamasu, palestinského Hamasu, na Izrael. A to sme my akože naozaj takto dospeli, že tu sa spoľahli na umelú inteligenciu, ktorá ich teda akože im zlyhala. A ďalší moment. Viete, čo sa teraz vyhovorili? Že dve veci. Prvá, že títo bojovníci, teda tí teroristi Hamasu, že oni nevyužívali tieto západné technologické prostriedky, oni jednoducho stále komunikovali tou formou, že osobne sa stretneme, osobne si niečo napíšme. Medzi nich je tým pádom ťažko infiltrovať sa, lebo tie americké či satelitné systémy alebo odpočúvacie systémy, vy ak idete mimo tú elektroniku, tak veľmi ťažko sa tam dostanete. Musíte tam dať ten fyzický, ľudský faktor. A teraz oni povedali ďalšiu vec. Obrovská chyba je vraj to, lebo títo islamskí teroristi využívali mobilné telefóny alebo smartfóny Huawei, čiže čínskej výroby, ktoré už niekoľko rokov sú nekompatibilné s tými googlovskými androidami, ktoré automaticky odovzdávajú informácie zahraničným, teda hlavne americkým, tým spravodajským alebo vojenským službám na odpočúvanie. Takže nakoniec ešte dokonca aj sankcie proti Číne a proti Huawei sa ukázali ako zbraňou proti Izraelu, lebo
tieto sledovacie a špehovacie systémy, keďže ich obišla tá čínska technológia a oni neboli kompatibilné s ňou, tak ako Android je kompatibilný a odovzdáva informácie, čínska technológia neodovzdáva tie informácie, tak nakoniec sa ukázalo, že to, čo sa zdalo, že aký my dáme sankcie, vždy sa tie sankcie obrátili proti tomu západnému svetu a vždy poškodili západný svet. Ja sa pýtam, a kedy my už prestaneme s tými sankciami tak, aby nás to prestalo poškodzovať? Lebo zase, ak sa my zapojíme, napríklad aj Slovenská republika, poďme sa na rovinu, ale toto nie je naša vojna. Ako ak mi niekto to povie, že to je naša vojna, tak potom mi musí vysvetliť, aká je to naša vojna. Lebo vždy, keď sme sa zapojili do nejakej vojny, tak sme boli na tom horšie, ako keby sme sa do tej vojny nezapojili. A áno, tu sú teraz také narratívy. No, je to vojna euroatlantická proti moslimskému svetu. A čo ste naozaj zošaleli? Všetci ste zošaleli. Takže my ideme čo tu podporovať? Akože vojnu, ideme sa zapojiť do vojny, kde my sme ešte stále relatívne veľmi blízko k tomu teritóriu, či už izraelskému, alebo pásmo Gazy, oproti napríklad takému, oproti takým USA, alebo napríklad oproti takej Ruskej federácii, alebo nedaj Bože Číny. To sú všetko vzdialené veľmoci. Myslím, ich hlavné mestá sú veľmi ďaleko od toho konfliktu a my ako obetujeme celkovo našu ekonomickú, nie že slobodu, ale ekonomický, však my sa dostávame do totálneho úpadku. Kto má prepočítané túto jednu vec? A čo tie desiatky miliónov tých, povedal by som, islamských utečencov, kde môžu byť aj teroristi? Čo tie desiatky tisíc na území Slovenska, ktoré trestuhodne posledná vláda vpustila protizákonným spôsobom na územie Slovenska? Toto by sa malo tiež preskúmať orgánmi činnými v trestnom konaní. Nie tu skúmať, že čo kto povedal na Facebooku, napísal nejaký status alebo niekto povedal na YouTube. To sú somariny. Akože oproti tomu, že tu nekonali štátne orgány a mali detinské výhovorky, že nemajú kapacity, úplne detinské. Mali kapacity, keď všetkých uzatvorili v každom jednom okrese, tam mali kapacity. Zrazu nemajú kapacity najkračšiu hranicu, lebo tam sú rieky, však to nešlo cez Dunaj. Oni prechádzali normálne cez otvorené, nikým nestrážené tie hraničné prechody z Maďarska do Slovenska. No. A teraz, čo budú tie desiatky miliónov, lebo videli, čo sa dialo? Desiatky miliónov tých, povedal by som, islamských podporovateľov. V tých hlavných mestách západnej Európy, od Madridu cez Brusel, aj Londýn, Paríž, a veď tam státisce ľudí chodia po celých krajinách a vyjadrujú podporu či už Palestíne, alebo zase sa vyjadrujú, nazvem to, kriticky proti Izraelu. Hej. A čo keď sa to celé zmení tak, ako toto môže mať niekto prepočítané? Či to je naozaj prepočítané spoza mora tak, že už definitívne dorazí tú Európsku úniu a tú Európu na kolená? A jedinými víťazmi tejto vojny budú kto? Americký vojensko-priemyselný komplex, kde už teraz hlavné akcie vyrástli o 9% za 7 dní, o 9%. To sa bavíme o miliardových nárastoch. Pozrite si, ako vyrástli Lockheed Martin, to je americká zbrojárska firma, ako vyrástol Raytheon, ako vyrástli všetky tie ostatné, tam je 5 veľkých spoločností, kde od 5 do 10% raketovo išli akcie hore za pár dní. Samozrejme, energetické koncerny idú zarábať ďalšie veľké miliardy, ropa išla hore. Hej. A napriek tomu, že Irán bezprecedentne zvýšil ťažbu, produkciu aj export ropy, v tejto vojne sú obrovské, je obrovská spotreba, alebo či už tanky, alebo niektoré iné zariadenia, alebo nákladné autá, kde je masový pohyb takýchto, tam sa bavíme o desiatkách tisíc ako vojenských zariadení, ktoré sa pohybujú, tak, a strojov, ktoré majú inú spotrebu, tak to všetko bude mať akože veľký vplyv na cenu. A my už sme úplne zošaleli. Viete, čo ešte, čo sa tu zabúda? A kde je ten ľudský rozmer tej duše? Kde je to, že my žijeme v roku 2023? Však my tu už máme 100 rokov, to sa volá, že medzinárodné humanitárne právo. Po slovensky to niekomu poviem, volá sa to Ženevské konvencie, môžete si to ktokoľvek pozrieť, Ženevská konvencia z roku 1949, ale dokonca sú tam aj z 30. rokov Ženevské konvencie a tie hovoria aj jednoznačne. Sú dokonca 4 základné Ženevské konvencie, 1., 2., 3., 4. ako Ženevský dohovor, plus dodatkové Ženevské konvencie, a ktoré hovoria čo? Že ako sa má teda bojovať? A
ako sú chránení civilisti, ako sú chránení vojnoví zajatci, ako sú chránení a ako sa má teda používať spôsob boja, a to sú medzinárodnoprávne dokumenty, ktoré vlastne podpísali všetky štáty. Tam nie je pravda, že by... Všimnite sa, ako sú všetci ticho. Napríklad Medzinárodný červený kríž, ktorý by mal byť taký hlavný nositeľ týchto myšlienok, lebo vieme, čo on poskytuje, tieto sanitárne a zdravotnícke služby, tak keď sa ich spýtali, tak radšej boli ticho, respektíve ušli tí predstavitelia, aby povedali jasne, že spôsob boja, aj tak, ako na to išiel ten Hamas, ale hlavne, ako na to teraz ide aj ten Izrael, lebo viete, je to všetko v rozpore s medzinárodným humanitárnym právom, aby 2,5 milióna obyvateľov pásma Gaza boli bez vody, bez elektriky, bez zdrojov, bez akéhokoľvek, povedal som, možnosti prežiť dlhodobo, lebo to nemôžeme takto povedať, ako to povedali hlavní izraelskí predstavitelia, či už aj premiér, hej, Benjamin Netanyahu, alebo ako to povedal ten Yoav Gallant, to je minister obrany Izraela. A tí, oni úplne idú akože dehumanizovať toho nepriateľa. Všetci tí obyvateľia pásma Gazy sú podľa nich len nejaké humanoidné zvieratá. To nie je môj termín, to je termín, ktorý používajú oficiálni predstavitelia Izraela. No veď, ale ak chceme vyvolať najväčší konflikt možno v dejinách, kde okolo Izraela je 200 miliónový arabský svet. Za ním hneď troška na východ je 90 miliónový Irán, to sú Peržania. Na sever od Sýrie sú, a Sýria má hranice s Izraelom, kde sú Golanské výšiny. Okay. Tak je tam 80 miliónové Turecko, Turci. Všetci sú veľmi dobre vyzbrojení. Dvojmiliardový moslimský svet, ak to niekomu treba pripomenúť, tak Saudská Arábia, Katar, Spojené arabské emiráty, veď to sú najväčší dodávateľia ropy, plynu na svete. A my ideme bojovať s takýmto svetom, keď oni, ich oficiálni predstavitelia sa jasne povedali, že sú na strane Palestíny. Ako, veď mne tu chýba nejaké také, či ideme do toho sebazničenia, myslím teraz už úplne ako Európska únia, alebo ako aj tí naši predstavitelia zatiaľ, tí, čo tam sú, hej, po voľbách, no, máme po voľbách, ale tak predpokladám, že bude budúci týždeň oficiálne oznámené nejaké členové vlády a teda prezidentka ich vymenuje. Takže dúfam, že sa troška spamätajú oproti tomu, čo sa deje teraz, lebo predvolebné sľuby boli jasné, že teda nepôjdeme do tých, povedal by som, vojnových konfliktov. No a ak mal napríklad Smer vyjadrenia, že ani náboj ďalej Ukrajine. A všimnite si, čo spravili Poliaci. A povedali Poliaci, viete čo, a my im ideme tým Ukrajincom vystaviť veľkú faktúru, a to sa môžeme baviť o možno stovkách alebo desiatkách miliárd dolárov, lebo to všetko, čo im tam dali Poliaci, tak tým tam dali pomaly 40% svojho arzenálu vojenského, plus nebavme sa o tej ekonomickej a inej pomoci, humanitárnej a ľudskej, uchýlili im milióny ľudí. Tak oni idú teraz za to vystaviť faktúru a ja sa pýtam, kde je to všetko, čo sme mi teda darovali? Alebo teda jeden človek to daroval, prípadne nejaký kolektívny orgán. Na to sa treba tiež pozrieť, že my asi nemáme celkom v poriadku tie zákony. Ak teda beztrestne môže jeden človek darovať štátny majetok za milióny alebo desiatky miliónov eur. A to nie je len jeden človek, to bol aj Roman Mikulec a jeho slávny plot. Ale ja sa vrátim ešte vlastne k tým ženevským konvenciám, lebo napríklad také Transparency International, tuším, to boli oni, alebo Amnesty International, teraz by som, aby som neklamal, vydali správu z Ukrajiny, kde teda kritizovali využívanie ukrajinskou armádou, využívanie civilných oblastí ako sídlisk a domov, kde rozmiestňovali svoju techniku priamo na sídliska či do miest, a tým teda boli cieľom aj tie okolité budovy, kde bývali civili. Túto správu ale potom veľmi rýchlo stiahli, lebo sa stala kritikou. Keď sme teraz pri pásme Gazy, kde Izraelci to mastia hlava nehlava, do štvrti za noc 750 útokov bolo a teda tí civilisti tam trpia. Teraz, kde sú tí ľudskoprávni aktivisti, ktorí by teda hovorili, že pozor, ale toto je nebezpečné. Kde sú všetci? A myslím tých našich domácich.
Všetci sú ticho. A inak vo svete sa oni ozývajú celkom však, lebo musíme si priznať jednu vec, ako, alebo povedzme si to na rovinu, to, čo urobil Hamas, bol jeden z prostý teroristický útok. Áno, samozrejme. Ale toto Hamas je treba odsúdiť. Ale toto je vojnový zločin zase, čo robia Izraelčania, lebo rozumiete, však na poslednom mieste je iba ten civil, hej, to dieťa, ten starec, tá žena, ktorú zavraždia. Hej. A o tomto sa nikto nebaví. Nikto, len. Len toto dobre. Je zlé, toto je dobre, toto je zlé, ja neviem čo. Hej. A na ľudí kašľú všetci. Víte, to isté sa stalo na Ukrajine. Hej. Úplne nebezpečné sú, zase, to sú už oficiálne vyjadrenia, či už členov vlády Izraela, alebo aj tých hlavných exponentov IDF, čiže tej izraelskej armády, keď oni povedia, že ale to je problém Hamasu, ak trpia civilisti v tomto konflikte v území pásma Gaza. Čiže oni tvrdia, že keď ich bombardujú, že im tam vypálili tisícky rakiet, pre objasnenie. To pásma Gaza je jedno z najhustejšie obývaných území. To je teritorium menšie ako Bratislava a býva tam 5-krát toľko obyvateľov. To je proste dom na dome, to je obytný panelák za obytným panelákom. Je to 365 km štvorcových a býva tam takmer 2,5 milióna ľudí. To je, a Bratislava má vyše 400... To pásma Gaza má len 365 km štvorcových. Bratislava má možno 400 a viac km štvorcových, ak bereme všetky tie mestské časti. A teraz býva tam 5-krát toľko obyvateľov. Je to maximálne prehustené ako obývací ten priestor. Je tam množstvo civilistov. A teraz oni povedia, ale veď to je nie problém izraelskej armády, ktorá to tam pomaly zrovnáva so zemou celé štvrte. Tak to vraj nie je problém Izraela, to je problém Hamasu. Tak inak sa spýtajme. Takže keď Rusi bombardovali niečo na území Ukrajiny, tak to nemohol byť tým pádom problém Ruskej federácie, to musel byť problém Zelenského režimu. Lebo to je to isté. Ako... Ja, no keď si to takto otočíme, tak to znie divne, nie? No lebo to je to isté, takže lebo predtým bola obrovská kritika a inak sa povedzme si. Choďte sa pozrieť do, lebo je aj mesto Gaza, v tom pásme Gaza, a choďte sa pozrieť teraz do Gazy, tam sú celé štvrtie, ale to je ruiny, nie že trosky, to je úplne ako lahlo to, akože tam je zbúranisko. A choďte sa pozrieť do Kieva. Kiev si stojí, tam nemáte žiadne, tam normálne ľudia chodia do kaviarní, chodia do kina, ľudia normálne chodia do obchodov, chodia po uliciach, prechádzajú sa popri Dnepri, po nábrežiach. Kiev vôbec nie je takýmto spôsobom bombardovaný. Čiže aj tu sa ukazuje tá falošnosť tých našich mainstreamových médií, dokonca aj niektorých jednotlivcov, ktorí dokonca boli ešte aj vyznamenaní prezidentkou, ktorí nám tu predstierali, že ako teda bojuje Ruská federácia. A som zvedavý, ako títo ľudskoprávni aktivisti budú teraz bežať do toho pásma Gaza a budú tam ukazovať, lebo nikto to nerobí, nikto z týchto európskych ľudskoprávnych aktivistov alebo amerických to nerobí, aby ukazovali, ako celé štvrte, obytné štvrte, čiže civilné štvrte, padajú ako domino. Tam je to úplne že v ruinách. A máme len 7 deň vojny. A pamätáte sa, čo povedali Američania na druhý deň, že no, do 48 hodín začne pozemná operácia izraelskej armády v pásme Gaza. Máme 7. deň, nezačala, lebo oni ešte stále nemajú vyčistené územie Izraela. Stále oni majú. Myslím, to územie, ktoré je v prihraničnej oblasti s tým pásmom Gaza a zároveň tam je tento problém. V tej časti, kde je Fatah bývalý, kde bola tá organizácia pre oslobodenie a Palestíny, kde je vlastne Jeruzalem, Hebron, ten západný breh Jordánu, tak aj tam vznikajú pouličné boje medzi izraelskou armádou a medzi rôznymi, povedal som, podporovateľmi tej Palestíny, lebo aj to je Palestína, lebo sú dve časti, ktoré ale nemajú spoločnú hranicu. Je tá časť pri tej rieke Jordán a okolo Jeruzalema, Hebronu a tak ďalej. A potom južnejšie je to pásmo Gaza. No. A oni chcú akože ísť naozaj do formy, že akože zlikvidujú 2,5 milióna ľudí. Lebo teraz tam padol návrh, a že nech sa všetci presunú zo severu pásma Gazy teraz na juh a potom z juhu nech sa teda presunú do Egypta a že dokonca, a že nech idú mimo toho pásma Gazy a nech si v Egypte dačo akože tam budujú.
No veď ale ak mi niekto povie, ja sa pýtam, to nie sú vojnové zločiny, tak ako sa bojuje, lebo aj tá vojna má nejaké pravidlá. Ak sú tam signatári, tie štáty sú signatári, že máme tu nejaké medzinárodné humanitárne právo, máme tu ženevské konvencie a všetko sa robí, ale oni nie, že to robia, že sa niekto pomýlil. Oni oficiálni reprezentanti štátu Izraela hlásajú takúto politiku. Samozrejme, že my podporujeme ich právo brániť sa. Ale aj spôsob, ktorým sa teda bránia, je v rozpore s týmito medzinárodnoprávnymi normami. Aby tu bolo jednoznačné. Odsudzujem útok Hamasu. Jednoznačne. To, tak ako to spravili, teroristický útok a len vyprovokovali ďalší konflikt. Ja som veľmi zvedavý, či je za tým ten Irán, alebo to CIA, lebo samotný Hamas, to pásmo Gaza, to je chudobná oblasť, samotný Hamas by to nikdy nezvládol na tak kompletne premyslenej a sofistikovanej úrovni, ako to spravili tie prvé dva dni a vlastne ponížili Izrael na desiatky rokov, ponížili izraelskú armádu, ponížili Mossad, lebo to poníženie bolo také veľké, že ak chceli tým dosiahnuť to nejaké rozhorčenie tej verejnosti, nie som si istý, že či sa toto bude zapísané v dejinách a v učebniciach histórie, že ako sa bojovalo, lebo viete čo? Väčšina tých vojen, tam bolo 5 veľkých vojen, hej, od roku 1948, hneď 15. mája, keď vznikol 15. mája 1948, keď vznikol ten štát Izrael. A pán Krenský, ja vás to preruším. Pamätajte si, že kde ste skončili, dáme prestávku. Poslucháčom chcem ich len upozorniť, že teraz vyšiel nás článok, sú tam aj videá. Pozrite sa na to cez prestávku. Americko-izraelský výbor pre verejné záležitosti a ďalšie sionistické organizácie sa podľa neho snažia vytvoriť preľud, že ak ste proti štátu Izrael, ste antisemita. Ej, to sa vyjadroval nejaký rabín Weiss v Spojených štátoch. Rabín Weiss tvrdí, že sionisti používajú tento koncept ako trik na získanie podpory a na potlačenie akékoľvek opozície voči štátu Izrael tým, že stotožňujú a zamieňajú dva pojmy, judaizmus a sionizmus. Judaizmus je podľa toho rabína služba Bohu a sionizmus je skutočne sebecké politické hnutie okupujúce iný národ. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň, ahoj Norbert. Dobrý deň, prajem. Ja len chcem pripomenúť jednu vec, že ľudia by si naozaj mali medzi tým judaizmom a tým sionizmom už urobiť poriadok v hlave. Lebo ak vy si myslíte, že sionisti, alebo však sa zaštiťujú Židmi a Izraelom a neviem čím, aj, ak si myslíte, že oni nejakým spôsobom teraz ten židovský národ nejak milujú, len sa pozrite prosím vás na to, čo s nimi urobili počas covidu. Pozrite sa, čo s tými Židmi v Izraeli urobili počas covidu. To a nedokázal ani ten šialený Matovič, čo tí ľudia museli tam prežiť. Vlastní to robili, vlastní. A nielen to, že treba si pozrieť, koľko a ako k tomu pristupujú ortodoxní Židia v zahraničí, či už v Londýne, v Spojených štátoch amerických, kde pália izraelské vlajky. Som videl jeden krásny seriál, volá sa to Ortodoxný život, alebo ortodoxná, kde vlastne žena z toho ortodoxného prostredia ušla do Nemecka, zo Spojených štátov amerických, za svojou biologickou matkou, ktorá tiež z toho prostredia odišla. No a ten ženich, teda aj spolu so svojimi bratmi, ju išiel hľadať a presvedčiť, aby sa išla vrátiť. A keď prišli v tých svojich klobúkoch veľkých plstených na recepciu hotela, tak recepčným hovorí, a priatelia z Izraela prišli, že oni, fuj, jak z Izraela, my sme hrdí Židia zo Spojených štátov amerických a ukázali pas. A oni sami sa pozerajú na Izrael veľmi krivým okom. Ak budeme hľadať riešenie v tejto, nazvem to zatiaľ, palestínsko-izraelskej vojne alebo vojne Hamasu proti štátu Izrael. Skôr tak, hej. Hej. Lebo no, uvidíme, ako to historici a vôbec dejiny pomenujú. Už vieme jednu vec, že to nebude taká krátka vojna, lebo väčšina tých vojenských konfliktov, tam niektoré trvali 3 dní, niektoré 6 dní, bol aj 6 dní. Hej. Už máme 7 dní a koniec je v nedohľadne. Lebo najnebezpečnejšie je to, ak by sa, čo zatiaľ, chvála Bohu, iba
mediálne a iba rečnícky sa pripojil, či už Irán, alebo Saudská Arábia, alebo Turecko, podporujú teda Palestínu, rečnícky, chvála Bohu. Nepripojil sa zatiaľ nikto priamo vojensky. Myslím tak, že by to... No, nerátajme ten Hezbalah tam na severe, ten je nevyspytateľný a ten je síce podporovaný Iránom, ale ten libanonský Hezbalah na severe Iránu, čiže z na severe Izraela, opravujem, na severe Izraela, z toho Libanonu, tam si pália navzájom na seba rakety, ale samotný Hezbalah nemá taký výtlak. A idem k tomu riešeniu, k tomu konfliktu. Ak si niekto myslí, a to sa mýli aj jedna, aj druhá strana, že víťazstvom bude to, že buď zničím tam 2,5 milióna Palestíncov a zlikvidujem pásmo Gaza, alebo opačne, ak si tí islamskí teroristi myslia, že porazia štát Izrael, tak obidve strany sa mýlia. Nezabudneme, že Izrael má atomové zbranie, minimálne nejakých 100 atomových Puma, ale určite podľa mňa viac, lebo to sú oficiálne zdroje. Ak má Izrael atomové zbranie, Izrael má jednu z najlepších armád na svete a plus má aj medzinárodnú podporu, nazveme to tej zlatej euroatlantickej miliardy, tak ak má takúto podporu, tak je naivné si mysleť, že ho iba samotní teroristi z Hamasu porazia. To je hlúposť. Ale ak by sa do toho zapojili teda tie veľmoci, 100 miliónový Egypt, alebo 90 miliónový Irán, alebo Irán, Irak, Sýria, Sýria má priame hranice, s Izraelom. No a plus by mali podporu toho bohatého, ropného, moslimského sveta. Tak máme tu taký konflikt, ktorý môže trvať ešte dlhšie, ako tá vojna na Ukrajine. A riešenie je v nedohľadne, lebo tu je jediné riešenie to, že obidve strany si sadnú za rokovací stôl. Obidve strany si povedia, že tak, tu je štát Izrael a potom tu máme rezolúcie Valného zhromaždenia OSN, ktoré hovoria o tom, že má existovať aj nezávislý štát Palestína, ktorý dodnes mi nikto nevie zadefinovať, aké sú jeho hranice. Lebo my sme sa aj pred chvíľkou rozprávali s Adrianom, že vlastne ako sa ten nárast toho obyvateľstva, hlavne po druhej svetovej vojne, alebo možno, ja vám takto poviem, v roku 1900 na území Palestíny, bavíme sa o tom historickom území Palestíny, ktorý je teraz vlastne štát Izrael, tak na historickom území Palestíny bývalo 95% a viac Palestínčanov, plus tam bývali aj istí kresťania a plus tam bývali aj Židia. Hej, čiže ten, kto vyznával judaizmus. No. A teraz, keď sa pozriete, tak tam nastala tá kolonizácia toho izraelského obyvateľstva, kde Židia vykupovali a židovské tie fondy finančné vykupovali tú pôdu od pôvodných Palestíncov a zrazu zistíte, že najprv tam bolo 10%, potom 20%. Už v 30. rokoch, a to ešte nikto nevedel, že v tom roku 1948, 15. mája vznikne štát Izrael, tak už v 30. rokoch sa bavíme o tom, že na tom území Palestíny už boli desiatky percent aj tých Izraelcov, ale aj v čase, keď napríklad vznikol ten štát Izrael, tak v tých hraniciach, kde by mal, myslím, v tých hraniciach, ktoré tam sú rezolúcie OSN, ktoré jasne z roku 1947 sú tie rezolúcie, ktoré povedali, čo má byť palestínske územie ako palestínsky štát, ktorý v tejto podobe dodnes neexistuje, lebo to, čo existuje, to je nie v poriadku, to nie je riadne uznané, nie je to ani členom OSN. A napriek tomu, že my máme ináč zastúpenie Palestíny aj na Slovensku. No a keď sa pozriete na to, že ako sa zmenilo to obyvateľstvo, kde bolo možno menej ako 5%, a zrazu v tých izraelských častiach, my sa tam už bavíme, že 80-90% je izraelské obyvateľstvo, nastala výmena obyvateľstva. No, ale nemôže to skončiť tak, že v tom pôvodnom území historickej Palestíny nakoniec nebudú žiadni Palestínčania, lebo príde k takej vojne, že v rozpore s tým medzinárodným humanitárnym právom, v rozpore so ženevskými konvenciami a so vojnovými zločinmi jednoducho zlikvidujeme toho nepriateľa, lebo to je nie vojenská porážka, to je likvidácia, fyzická likvidácia nepriateľa, o ktorej oficiálne hovoria izraelskí vodcovia, lebo to je ich postoj k tejto vojne. A tu je, stále mi nezodpovedal nikto tú otázku.
bude sa ten dvojmiliardový moslimský svet dívať na to, ako 2 milióny moslimov teda Izrael akože zlikviduje? Ako, my si naozaj myslíme, že možno to tak bude. Ja neviem. Ale úplne spravodlivé, lebo ten konflikt neskončí tým, že tá jedna strana bude porazená. Ak si niekto myslí, že tá strana bude porazená a že tým pádom ten konflikt zanikne, tak je na veľkom omyle. Ten konflikt bude aj o rok, aj o dva, aj o 10 rokov. Tam jediné riešenie je vrátiť sa k tým rezolúciám OSN, sadnúť si za rokovací stôl, ukončiť bojové operácie tak, že tu sa povie, toto je územie Palestíny, takto a takto existuje územie Palestíny ako štátu Palestína, toto je územie Izraela a začať riešiť to inak. Nie je tak, že oni sa idú v roku 2023 vzájomne vyvraždiť a tie spôsoby boja, ktoré sa teraz akože vedú, tak sú popretím akejkoľvek ľudskosti, akejkoľvek, nie že humánnosti. Lebo tu je tento problém. Odsudzujem to, čo spravil Hamas. Už niekto pochopí. Sme proti islamským teroristom. To je jednoznačné. Tam nemáme s tým absolútne žiadny problém. Ale tu treba povedať takto. To niekto chce povedať, že 2,5 milióna obyvateľov Palestíny, a teda pásma Gazy, že to sú tiež všetko teroristi do nohy. Aj tie deti, aj tí starci, aj tí, povedal som, bežní civilisti. Tak potom tu máme iný problém. Tu máme potom princíp kolektívnej viny a sme niekde sa dostali do režimu, s ktorým asi nebudeme akože všetci súhlasiť. A propaganda zase nás ženie, myslím teraz... Ja vás to len preruším, ak môžem na sekundu, aby si ľudia spomenuli aj tento princíp kolektívnej viny. Viete, že mám nejaký Reinhardt, potom nejaké Lidice. Kto toto robil? Kto toto robil? Nech mi títo židia povedia. Kto toto robil? Túto kolektívnu vinu. Od koho si berú vlastne tých? Kde ste sa to naučili? Však? Abo, viete, keď ste spomenuli napríklad, tak aj Nemci vyvraždili tam dedinu, alebo dediny niektoré, pomsta za vraždu, teda atentát na Reinharda, ako Heidricha, hej? Ako bolo tam zase potrestať kolektívne všetkých tých, ktorí v tých Lidiciach, to nech mi niekto nepovie, že stovky obyvateľov, niečo, civilov. Tu je ten problém, že sa nerozlišuje, že na tom ukrajinskom fronte sa v podstate dosť striktne bojuje na tej frontovej línii. Môžeme povedať tak, že 90% alebo aj viac ako 90% akýchkoľvek tých vojenských operácií sa uskutočňuje na tej frontovej línii od Chersonu po cez Záporožie, cez ten Donetsk, Luhansk, až po Kupiansk, až po tú Charkovskú oblasť. Stále je to na tej frontovej línii, to je 90% tých vojenských operácií. Dobre, Ukrajina má aj teroristické útoky, či už na Moskvu nejaké drony, či už zrovnali zo zemou úplne civilné mesto Šebekino v tej Belgorodskej oblasti, majú útoky na ten Rostov, majú útoky na Briansku oblasť, na civilné oblasti, majú útoky na ten, na tú Kurskú oblasť, znova v civilnej oblasti, plus útočia ešte aj na niektoré vojenské zariadenia v Sevastopole a 9 rokov už stále bojujú, bombardujú ten Donetsk. Donetsk, civilné štvrte miliónového mesta, Donetsk, ktoré to bolo hlavné mesto tej, nazvime to teraz, že Donetskej ľudovej republiky. Je to v súčasnosti, či chceme, nechceme, súčasť Ruskej federácie od 30. septembra 2022. Sú v zostave tej federácie ruskej, ako myslím, ústavy, že tá Donetská republika, Luhanská, Záporožia a Chersonská oblasť sú teda v Ruskej federácii. No. A stále, tu keď sa pozriete, kde je tá frontová línia? Nech mi tu niekto povie. Kde je frontová línia? To znamená, že frontová línia je podľa pohľadu nášho mainstreamu celých 365 km štvorcových pásma Gazy, kde pred týmto konfliktom bolo 2,5 milióna ľudí, lebo tam nezaútočilo 2,5 milióna ľudí. Tu sa bavíme, že zaútočilo možno niekoľko tisíc tých islamských teroristov. Ale 2,5 milióna ľudí nezaútočilo. Tých 2,5 milióna ľudí, to sú tam akože civilisti. Lebo ak my odmietneme všetky hodnoty za posledné stáročia, ak my odmietneme všetky právne princípy, ak my odmietneme
že toto je vojnový zločin. Ak my odmietneme, že tu sa porušuje medzinárodné humanitárne právo, tu sa porušujú všetky ženevské konvencie o ochrane zajatcov, o ochrane civilistov, o ochrane detí, o ochrane, ako sa teda má správať tá bojujúca strana. Ak my toto všetko odmietneme, no tak potom sme sa dostali do čas barbarov a neprinesie to úspešné víťazstvo ani jednej, ani druhej strane. Ja nechcem teraz konšpirovať, len jednu vec by mohlo niekoho napadnúť, mňa nie, Bože chráň, ale keby som... Ešte to tak. Keby niekto chcel, povedzme, urobiť ten, ten koniec s tými Palestíncami, hej, tak nebol by toto dobrý dôvod na to? Ale aký koniec, Norbert? Po svete je 5,6 milióna Palestíncov mimo územia pásma Gaza. Tak aký koniec? 5,6 milióna. Plus ich desiatky miliónov moslimov podporujú vo Švédsku, v Británii, Francúzsku, Nemecku, Belgicku, Španielsku. Ich podporujú. Tak aký koniec Palestíny? Ako naozaj si niekto... Počkajte, ešte úplne detálne mi to povedzte. To vy mi chcete povedať, že tento konflikt skončí tak, že teritoriálne to ten Izrael môže zabrať, lebo vojenská moc Izraela je natoľko silná, že kľudne teritoriálne to akože zabere. Myslím teraz to pásmo Gaza, tých 365 km štvorcových. To je veľmi maličké územie, vrajím, menšie ako teritorium územia Bratislavy. Ale čo s tými 2,5 milióna ľuďmi? To mi povedzte. Akože naozaj, že povedia, choďte všetci do Egypta, alebo jednoducho všetci tu akože zomriete. Vy ste ma asi nepočúvali, ja no. To netvrdím, ja vám vrajím, niekto by to mohol tvrdiť, ja neviem, treba sa toho niekoho spýtať. Ja neviem. Aj. Inak vám poviem. No nie, podrite sa, ono, musíme vychádzať z jedného, hej. Áno, ja som fanúšik Izraela aj celého Mosadu, hej. Nikto mi nenahovorí, že to nevedeli. Rozumiete? Dopredu. Nikto mi to nenahovorí. A z toho, lebo to, ja toto berem ako axiomu, neexistuje, že by to nevedeli, čo sa chystá ten teroristický útok. A z toho musíte vychádzať. Prečo? Prečo to nechali, aby sa to stalo? Prečo 6 hodín nereagovali? Lebo sú hlúpi, Židia sú hlúpi, izraelská armáda je hlúpa, ľudia v Mosade sú hlúpi, CIA je hlúpa, MI6 je hlúpa. Hej. Z tohto ja mám vychádzať. Pamätáte sa, keď som vám raz povedal, že za všetkým hľadajte britské uši. No a tu by som povedal, že hľadajte tie iné uši, hej, alebo aj britsko-americké, hej, hľadajte za tým. A plus ten vplyv toho vojensko-priemyselného komplexu a tých zbrojárskych a energetických koncernov aj USA, alebo to sú jediní benefitéri, to sú jediní ľudia, ktorí majú z toho profit. Myslím, tie koncerny. Bežní Američania z toho majú len obrovské straty, lebo ďalšie výdavky na zbranie, na zabíjanie ľudí a nerieši sa sociálna situácia v USA, ktorá už je tiež katastrofálna, aj v USA sociálna situácia, lebo to je džungla sociálna. No a vy hovoríte, že všetci to by o tom teda vedeli, nehali to tak dopustiť. Ale znova, áno, vojensky oni môžu zabrať to územie, ale čo bude s tými 2 miliónmi Palestínčanov? Čo, akože oni ich idú teda všetkých, akože, lebo tam sú vyhlásenia, že to idú zničiť, že to idú vyklinoť, že tam doslova je to eradicate, completely destroyed, to znamená zničiť. Akože toto zničiť. Z amerického kongresu takéto hlasy zazneli. No, a to, viete, to mi tak pripomína, ako keď, takto sa vyjadroval Himmler a Hitler. Voči Rusom, voči Sovietom, voči keď sa bojovalo v 42. 43. A keď sa začal s tým Stalingradom, pamätáte sa? Stalingrad bol zničený možno na 99%, neviem, či ostalo pár budov tak, že by sa ledva držali. Hej? Miliónové mesto, ktoré pri Volge, ktoré malo 20 kilometrov, vyššie 20 kilometrov išlo popri rieke Volga, mali jedinú výhodu, že nemali problém s vodou, lebo to bolo pri tej rieke Volga, to je veľtok. 3650 km dlhá rieka. No a na rozdiel od týchto Palestínčanov, že v tých horúčavách budú mať veľký problém ak s tou vodou, lebo bez vody po pár dňoch máte, povedal som, existenčné problémy. No a takto sa pýtam. Ten Stalingrad bol na 99% zničený. Nakoniec Hitlerovci tam prehrali. 6. tá polná armáda Friedricha von Paulusa sa musela, teda zdala sa. No a teraz sa inak pýtam. Prestal existovať ten Stalingrad?
Naozaj si myslíme, že to pásmo Gazy prestane existovať? Naozaj si myslíme, že konflikt sa vyrieši tým, že prestane existovať akože národ Palestíny alebo že Palestínčania? Keď som len povedal, že dvakrát toľko ich býva mimo pásma Gaza, ale plus tí Palestínčania bývajú aj v tých oblastiach, ako je ten West Bank, to je Jeruzalém východný, ako je ten Hebron, pri tých hraniciach s tým Jordánskom. Aj tí všetci budú kľudní s tým, že aha, tak počkajte, najprv vyvraždili týchto tu v pásme Gaza a potom čo čaká nás? No vidíte, ale mne... Spýtam sa vás inak. Inak sa vás pýtam, pán doktor. Spomínali ste tie rezolúcie. Prečo si myslíte, že za posledných nejakých 75 rokov nie sú ochotní toto vyriešiť normálne pri stole, rozdeliť to a každý nechce žiť svoj život? Ja, viete čo? Ja mám k tomuto problému už asi štvrtú reláciu, myslím, ale aj k histórii toho Izraela, vôbec toho konfliktu. A ja vám poviem túto jednu vec. Mňa veľmi veľa ľudí kritizovalo, keď som povedal, toho 15. mája 1948, to boli odvážni ľudia Izraela, veľkí národovci, myslím teraz Izraela, vrátane ten Ben-Gurion, ktorý on dokázal v tých katastrofálnych podmienkach, oni nevedeli, že či to uhrajú, lebo vedeli, že budú hneď napadnutí tými piatimi štátmi. Napriek tomu oni ten Izrael vyhlásili. A viete, aký bol problém na tej strane tej Palestíny? Palestínski vodcovia nevyhlásili štát Palestína, na ktorý mali legitímny nárok podľa tých rezolúcií. Oni išli na to inak. Oni išli na to takto. My napadneme ten štát, vyhlásený štát Izrael, napadli ho to za Jordánsko, Sýria, Libanon, Egypt a tak aj Irak, ktorý vôbec nemal hranice s nimi, tak aj Irak sa do tohto konfliktu pripojil. A oni si mysleli, že ten Izrael vojensky porazia. Po 75 rokoch vidíme, že Izrael je mocnejší, ako keď ho týchto 5 štátov napadlo, ďaleko mocnejší. A teraz tu je ten iný obraz. Takže ja som presvedčený, že v tom čase tí palestínski vodcovia mali nesprávnu stratégiu. Oni mali takisto vyhlásiť ten štát Palestína, lebo im tam tá rezolúcia okolo 55% územia dala a mali tú štátnosť budovať. Za 75 rokov tej štátnosti by boli niekde inde, ako teraz bola nejaká organizácia pre oslobodenie Palestíny. Bol tam ten Yasser Arafat, bolo tam to hnutie Fatah, lebo to, oni boli umiernení oproti tomuto Hamasu. Však Hamas je duchovné dieťa CIA a Izraela, lebo oni ho vytvorili ako opozíciu, aby teda likvidovali organizáciu pre oslobodenie Palestíny, aby Arafata likvidovali, ten Fatah. A oni vytvorili toto, tak ako predtým vytvorili ISIL a Al-Qaidu, tak vytvorili aj Hamas. A teraz ten Hamas im prerástol cez hlavu. Hamas v Palestíne vyhráva všetko, vyhráva všetky voľby, proste jednoznačne tam dominuje a zrazu im ten Hamas prekáža. Takže tam bol ten rozdiel, to čo ja stále hovorím, že Izrael mal v tom čase na čele tých orgánov, mal odvážnych vodcov, však Ben Gurion, ten sa narodil v cárskom Rusku, ten sa narodil na území dnešného Polska, čo v tom čase, keď sa on narodil, tak to bolo cárske Rusko. Tá Golda Meir, tá sa narodila pri Kieve, to bolo tiež cárske Rusko, keď sa ona narodila. Oni sa nebáli vyhlásiť ten štát Izrael, ale tí palestínski vodcovia na to išli zle. Namiesto toho, aby vyhlásili štát Palestína, tak oni si povedali, my zničíme štát Izrael. To boli tie nesprávne úvahy. A teraz ja sa pýtam, naozaj je to správne ísť tou cestou, keď, viete, ten moslimský svet a ten arabský svet nie je taký slabý, keďže majú ropu a plyn a tie štáty okolo typu Saudská Arábia, ale aj Emiráty, ale aj Katar, Bahrajn, to sú všetko, alebo aj Oman, to sú veľmi bohaté štáty, ktoré môžu dlhodobo tých Palestíncov nejako podporovať a môžu podporovať aj tie teroristické útoky, masové teroristické útoky Hamasu, čo je presne to, čomu by sa mal ten štát Izrael vyhnúť. Takže ak vtedy mali nesprávnu úvahu tí palestínski vodcovia, my zničíme štát Izrael, tak teraz ja sa pýtam, či je správna úvaha vodcov Izraela, že namiesto toho, aby sa definitívne stanovilo podľa rezolúcií OSN, že tu bude nejaké územie štát Palestína a tu bude nejaký štát Izrael, kde tá Palestína už by bola len zlomok proti tomu, čo bolo kedysi podľa tej rezolúcie, lebo to už nie je možné zrealizovať, lebo za 75 rokov sa ten vývoj posunul niekde inde. A tak, ako som povedal, s výnimkou toho pásma Gaza a s výnimkou toho východného Jeruzalema a toho West Bank, Jordán, tak tam ako ten
ten Izrael je dosť taký homogénny v tom, že je to izraelské územie a ovládajú to Izraelčania. Hej? Ale ak je riešenie iba vojenské, že my zničíme, zlikvidujeme toho nepriateľa, tak ja sa pýtam, že či je toto riešenie také, ktoré nespôsobí obrovské škody aj Izraelu. Lebo toto sú vážne veci. Stále nevieme jednu vec, že či sa napríklad ten Irán nejakou vojenskou podporou, alebo aj ten Egypt, alebo aj Turecko, alebo aj nejaké iné veľmoci. Viete, čo je zaujímavé? Teraz Izraelci ukázali, že áno, Hamas má nielen zbranie, ktoré prekúpil, teda ktoré Ukrajina v podstate dostala, ale ich potom fajne predala Hamasu, tak Hamas má aj ukrajinské zbranie. To sú zbranie NATO, to sú zbranie či už americké, alebo nemecké, alebo britské, ktoré sa cez Ukrajinu dostali do rúk Hamasu. Teraz sa ukazuje, že ale aj Kim Jong-un im dodal veľa zbraní, kde sú aj tie pancierové peste, kde sú rôzne samopaly, gulomety, kde je množstvo munície. Takže viete, takto. Momentálne s výnimkou Ruska a Číny, Kim Jong-un má najväčšie voľné svetové zásoby munície. Nikto iný, žiadny iný štát. Alebo všetci sú odzbrojení, všetko minuli a vystrieľali na Ukrajinu. Dobre, vy sa pýtate, že aký osoh by z toho mal Izrael. Teraz je otázka, či tí ľudia, ktorí robia rozhodnutia za štát Izrael, ano? Majú na mysli tie najlepšie záujmy Židov v Izraeli, viete? Alebo ak to bereme ako axioma, viete, a to je to isté, my sme to tu prežili za 3,5 roka, hej? Ak je to tá istá, lebo kto vie, je Netanyahu alebo je na Povrázku, tu nie je to. Tí, ktorí ľudia, ktorí rozhodujú, či naozaj majú v namysli záujem tých obyčajných Židov. Alebo ich iba používajú na nejaké účely. Toto dobre, je otázka. Dobre, a jedno je to Norbert, lebo toto je najdôležitejšia vec, ktorú si teraz povedali. A ja sa spýtam toto. Tí ľudia, to nie sú, že by nemali nejaké vedomosti, nemali by nejaké, to sú všetko vysoko vzdelaní ľudia, ale prestali sa správať ako ľudia. Ešte raz toto zvorazňujem. Veď tí politici zošaleli. Oni nás ženú do obrovského vojenského konfliktu, ktorý nikto nevie predvídať. A prečo sa títo politici, lebo samozrejme, že aj za tými najvyššími povedal som, politikmi štátu Izrael je ešte nejaká vyššia cudzia ruka, ktorá je oveľa mocnejšia. S tým súhlasíme. Ale ak si pozrete tie vyjadrenia, či už ministerstva obrany Izraelu, alebo aj tých niektorých izraelských politikov, tak to je normálne, to je v rozpore, nie že so záujmami toho štátu Izrael, ale v rozpore so záujmami tých ľudí. Ale tam vám chýba elementárny princíp, nie že ľudskosti, ale elementárny princíp, že sme ľudia. Oni tam doslova povedia, my už bojujeme iba proti humanoidným zvieratám. To sú ich oficiálne tvrdenia. Čiže my sme sa dostali do iného spôsobu boja. To je ten problém. Lebo keby sa bojovalo so zbraniami na tej frontovej línii, keby sa neporušovalo aj to vojnové právo, aj to medzinárodné humanitárne právo, keby sa neporušovali tie ženevské konvencie, tak máme tam vojenský konflikt. My sme sa posunuli niekde inde. My sme sa posunuli, kde už jedna aj druhá strana sa pýtam, ľudia. Ale veď sme ľudia. Ako naozaj sa chcete vyvražiť? Ja som presvedčený, že taký spôsob boja, ako teraz deklarujú, možno sa to zmení, ale ako teraz deklaruje štát Izrael a jeho predstavitelia, môže v budúcnosti spôsobiť obrovské škody aj obyvateľstvu štátu Izrael. Lebo viete, taká Ruská federácia, alebo USA, alebo Čína, to sú obrovské teritoriálne ríše. Milióny kilometrov štvorcových. Izrael má dokopy možno 22 tisíc kilometrov štvorcových. To je menej ako polovica územia Slovenska. Viete si predstaviť, čo sa stane, ak by tam začali sa páliť rakety? Aj Irán má také rakety, ktoré dosiahnu do Izraela. A kedy skončia zásoby toho Izraela? Ak Izrael vypálil tiež už niekoľko tisíc rakiet, koľko ich má v zásobe? 30 tisíc, 100 tisíc, 200 tisíc, 500 tisíc? Keď to všetko vypáli, a to, čo sa tam vyrábalo, tá munícia, desiatky rokov, to sa nedá vyrobiť za mesiac alebo za dva mesiace. A momentálne sa to už ani nemá kde kúpiť, lebo nikto to nemá vyrobené s výnimkou Kim Jong-una, Číny a Ruskej federácie. Takže keď sa vypália všetky tieto rakety, tak
Čo ak nastane nejaký neočakávaný útok, aj s tým počítali tí predstavitelia Izraela, potom prejdeme akože na atomové zbranie. Takže to je v záujme Izraela použiť atomové zbranie. A kde chcú použiť ale atomové zbranie? Ale veď oni, pán doktor, oni už o atomových zbraniach taktických na Gazu hovorili. Hovorili dokonca aj o útoku na Teherán práve jadrovými zbraniami. Až tam to môže zajsť. Môže. A kto si myslí, že nie, tak je naivný. A my si dáme prestavu. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň pre Maja všetkých. Dobrý deň všetkých, 095 066 1116 aj mailová adresa slúži ku komunikácii rano@infovojna.bz. No a pýtať sa môžete pána doktora Miroslava Kamenského a my máme hneď prvý telefonát. Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, Peter z Bratislava. Sa mi podarilo hneď na prvý krát dovolať. Pozdravujem vás. Chcel by som na dopozornosť taký môj myšlenkový experiment ohľadom zbraní z Ukrajiny pre Palestínu, respektíve pre hnutie Hamas. Ak sa to potvrdí, tak potom sa ale naplňa tá myšlienka, že tí Ukrajinci sú naozaj banderovci. A tieto veci okolo toho. A druhá vec, chcem sa opýtať pána Kamenského, ako on vidí rozdiel medzi partizánmi a teroristami. Ďakujem a pekný deň, prajem. Zdenia. No, zaujímavá otázka. Takto. Terorista je ten, kto útočí voči civilnému obyvateľstvu, kde napríklad likvidovali celé dediny, alebo nie len voči tomu civilnému obyvateľstvu, alebo má také spôsoby boja, že napríklad má útoky na civilné ciele alebo na civilnú infraštruktúru, ako teraz by som povedal, mimo toho, čo súvisí s tou ako vojenskou činnosťou a s tým vojenským konfliktom, pretože veľakrát tí teroristi napríklad nemajú tie represívne akcie, že aby sme dačo poškodili tak, a zastrašili obyvateľstvo, tak čo spravia? Zaútočia na nejaké civilné mesto, tam zbúrajú alebo napadnú niekoľko panelákov raketami a potom sa stiahnu. A takto. Terorizmus takto nikdy nemôže vyhrať vojnový konflikt. To je to najdôležitejšie. Čiže partizán zase bojuje proti tým jednotkám, ktoré okupujú vlastne to, ktoré územie. Dobre, fajn, máme ďalší telefonát. Nech sa páči, počúvame. Ďakujem, pozdravujem vás, Vlado Križovaný. Rímskokatolícke cirkvi je 7. október sviatok Rúžencovej Panny Márie. Je to na počest 7. októbra 1571, kedy v námornej bitke pri Lepante a zvíťazili kresťanské vojska proti islamskej expanzii. Vojaci bojovali a zatiaľ celý známy svet, kresťanský európsky, sa modlil rúženec. A dnes v tomto období vidíme, že islamská expanzia sa takisto deje inými sofistikovanejšími spôsobmi. A pýtam sa pána doktora, či si myslí, že modlitba rúženca môže byť tiež jednou z tých pozitívnych zbraní v boji proti islamizácii Európy. Ďakujem. Všetko dobré. No, či už modlitba, alebo aj viera, môže byť iba z jednou. Tu treba povedať inak. Tu my potrebujeme kvalifikované, normálne, racionálne rozhodnutia najvyšších štátnych činiteľov, či už Európskej únie, alebo sme súčasťou nadštátneho nejakého útvaru Európskej únie. Kvalifikované, riadne, proslovenské rozhodnutia aj ako našich teraz budúcich predstaviteľov, našej exekutívy, ktoré budú proslovenské. Ako náhle budú, či už proevropské, proukrajinské, neviem aké, pro také a také, pro, nie, len budú antislovenské, tak máme problém a tam nám potom už nepomôže ani modlitba. No a my máme ďalší telefonát. Nech sa páči, počúvame. Ďakujem, zdravím všetkých. Pán Kamenský, chcem pochváliť nový účes, akože je to určite lepšie, ako to bolo predtým. Vyzerá to tak presne. Mám na vás dve otázky. Prvá je vlastne, že či toto akože krvácanie Sionu, ako bolo predpovedané tým, neviem, ako to volal, ten rabín, či to bol zač, že do 2027 vlastne Izrael zanikne a že je to vlastne aj také odhalenie Izraelu, keby sa tí sionisti vlastne schovávali stále za druhú svetovú vojnu a tieto veci a že v podstate akože za to židovstvo. A
Potom druhá otázka je, že táto americká kancelárska technika, ako ste to tuším aj vynazval, tak ja som strašne šokovaný z toho, že za každým vlastne sa tu propagujú v podstate veci, že je to až podľa mňa nejaká propaganda Ameriky, že ako sú oni sofistikovaní a ako majú skvelú techniku a pritom akože ich stíhačky majú kopec všelijakých technických chýb a podobne. A že vždy, keď príde vlastne na nejakú kľúčovú situáciu, tak tá ich technika v podstate je nepoužitá alebo nepoužiteľná. Neviem, či ma chápete. Ďakujem. Majte sa. Dobre. Najprv k tej prvej otázke. Ja som videl to video toho, akože... ako tam sa opisuje, že teda to video je z roku 1997 a že teda Izrael by mal zaniknúť do roku 2020 alebo 2028. Teraz sa bavíme o štáte Izrael. Hej? To video, no. Ak by táto vojna ešte trvala 5 rokov, tak Izrael bude mať tiež obrovské straty, aj ľudské straty, aj vôbec straty obrovské. My sme teraz ako štát Izrael, ak by tá vojna toľko trvala. Ak by sa ten konflikt nejako zeskaloval, tak ako to Adrián naznačil, že náhodou bol nejaký atomový útok na nejakú susednú krajinu, alebo dokonca ani nemusí susediť, lebo Irán nesusedí s Izraelom, ak by tam bol takýto nejaký atomový útok a nastúpili by takéto, že zbranie hromadného ničenia, tak ako sa ukázalo pri tom Iron Dome, tej železnej kupole Izraela, že nedokázali odchytiť a zneškodniť všetkých prvých 3500 raket Hamasu, tak asi nedokážu tým pádom zneškodniť ani potom tisíce, lebo nebuďme naivní. Hamas má stokrát menej balistických striel a raket, ako má taký Irán. To je prvá vec. Hej. Takže tam môžu byť katastrofické dôsledky aj pre ten štát Izrael, ak sa tam zapojí nejaká iná, napríklad aj regionálna veľmoc do tohto. A nebuďme naivní, že ten euroatlantický svet je aj počtom menší. A ešte nevieme, čo sa stane na tom vnútornom fronte, ak by títo moslimovia sa nejako zradikalizovali a bolo by to ďalej pripravené. Tak zbraní je preplnená teraz Európa, lebo vidíte, čo sa dialo. A ak by tu vytvoril ešte nejaký vnútorný front, dajme tomu v Európskej únii, že by tí moslimovia začali bojovať proti týmto štátnym alebo iným inštitúciám. K tej druhej otázke, čo hovoríte o tej americkej technike. Viete, všimnite si, ako ľahko to oni vymysleli. Izraelci s pomocou Američanov mali najsofistikovanejšie kadejaké kamerové systémy, radary, zabezpečovacie systémy, alarmy, proste všetko. A oni jednoducho im to začali používať poprvé inú technológiu, teda čínsku, Huawei a takéto na komunikáciu. Potom začali používať úplnú stredovekú technológiu, že iba fyzicky si niečo písali, fyzicky sa stretli a nekomunikovali cez elektronické prostriedky. Tam vám satelitné sledovacie systémy, odpočúvacie sú úplne na figu, lebo keď sa niekto fyzicky stretáva, tak ten satelit a ten odpočúvací systém má problémy. No, lebo nepoužívate elektronický prostriedok. A teraz, presne tak to bolo vymyslené. Čoho majú najviac ten Hamas? Najviac má teda, nebol problém s motocyklami, nebol problém s pick-upmi, nebol problém s ľuďmi, nebol problém s nejakými snajpermi, ktorí dali dole tie kamery pri tom plote, lebo tie dali dole ako prvé. Potom dali tam tie výbušniny, odstránili tie signalizačné zariadenia, obsadili tú vojenskú základňu. Takýmito prostriedkami 50 rokov za tou technikou, čiže motocykle, pick-upy, samopaly, výbušniny, snajperi dali dole kamery, odstránili tú prekážku, ten sofistikovaný plot odstránili, ktorý mne dodnes nie je vysvetlené, že čo sa dialo tých prvých 5 hodín, že by nikto nevedel, že 30 kilometrov od nich je zlikvidovaný ten plot na 85 miestach a tisíce teroristov tam akože ako vnikli na územie štátu Izrael. Toto by som chcel vedieť, keby mi niekto povedal, alebo nie je možné, aby všetci spali a nebolo tam to spojenie. To mi tak pripadá, ako by boli všetci bez spojenia a bez velenia. Píše Ali, v roku 1975 valné zhromaždenie Organizácie spojených národov schválilo rezolúciu číslo 3379, ktorá sionizmus označila za formu rasizmu. Vznik štátu Izrael bol pritom súčasťou tzv. Plánu OSN pre rozdelenie Palestíny, rezolúcia 181 z roku 1947. K prijatiu rezolúcie prispela sovietská protiizraelská propaganda po 6-dňovej vojne v roku 1968 a arabský ropný bojkot po Jomkipurskej vojne v 1973. Rezolúcia číslo 3379 bola v roku 1991 anulovaná. Neviem, či ste o tom hovorili. Len dodatok, dnes v Londýne je veľa židovských škôl zatvorených. Kto vie prečo, možno majú sviatok. Tak tej rezolúcii, takto by som to povedal, aby to bolo úplne jednoduché. Judaizmus je náboženstvo a sionizmus, to sa bavíme o niečom, že vytvoriť štát Izrael.
To je také najjednoduchšie, aby to pochopili tí ľudia, že aký je rozdiel medzi tým sionizmom a prečo niektorí tí predstavitelia judaizmu sú proti sionizmu. Oni tvrdia, a to sú mnohí aj významní náboženskí predstavitelia judaizmu, oni tvrdia, že ten sionizmus je v neprospech Židov a že je v neprospech akože judaí, ako neprospech ako celkovo tých pravých vyznávačov judaizmu. Ja nebudem medzi nimi robiť nejakého rozhodcu, ja nebudem sa prikláňať na jednu stranu. Ja som presvedčený, že aj štát Izrael má právo na svoju existenciu, takisto ako má právo na svoju existenciu štát Palestína, lebo tu máme lebo vznikli obidva tieto štátne celky mali vzniknúť na základe teda rezolúcie OSN. Ja som za to, aby sa tu nejaké tieto medzinárodné normy dodržiavali. Nie, takže my sme sa dostali do situácie, keď sme sa úplne oddelili od akéhokoľvek dodržiavania, či už práva, medzinárodného práva, či už nejakých ženevských konvencií, či už od dodržiavania medzinárodného humanitárneho práva. Toto je to najnebezpečnejšie, lebo ak pôjdeme týmto smerom, tak sa dostaneme do takej eskalácie, ktorú už potom možno nebude možné zastaviť. A niekto za oceánom sa len bude rehotať, že aha, tak dali sme dole aj Európsku úniu ekonomicky, lebo my sme v recesii a krachujeme. Poškodili sme Ruskú federáciu, teraz ideme poškodiť Izrael a potom poškodíme ešte aj ten arabský svet. No. Máme telefonát, počúvame. Ahojte, Jan Lužomberka. Chcel by som sa spýtať Tora a vlastne aj pána Kamenského, že či by nechceli robiť nejaké relácie v rámci informačnej vojny spolu. Viem, že to robí aj s Daným Kulárom, ale asi by to trošku inakšie vyzeralo, keby to robil Noro, pánom Kamenským. Čo by na to? Vaše žiadosti sa nevyhovuje. Duplicitne určite nebudeme robiť. Ja som toto už pred rokmi hovoril. Chudák pán Kamenský, ten by nebol. Nie, ja som úplne v pohode. Ja ďakujem, že sa aj Norbert, aj Adrian kategoricky vyjadrili. Ale to nie, neberte to osobne. Hej. My sme už veď takí. Ja som bol veľmi dobre náladený. Takáto kacírska myšlienka by mohla niekoho napadnúť, mňa nie. Hej. Čo ak sa niektorí ľudia rozhodli, že existencia štátu Izrael tam, kde je, už nemá pre nich význam. To znamená tam v arabskom svete. Inak sa vám odpoviem. Takže ak Izrael trvá, že a nech 2,5 milióna ľudí z pásma Gazy odíde mimo pásma Gazy, tak teraz mi chcete čo povedať, že 9 miliónov obyvateľov štátu Izrael má ísť kde? Neviem. Ale príbuzným. Nie, veď, ale toto sú presne tie nesprávne koncepcie. Príbuzným do Ruska. Toto sú nesprávne koncepcie kievského zločineckého represívneho banderovského režimu, ktorí povedali, my zaberieme Krym a ostatní nech odídu preč. Ale veď obyvatelia to sú ľudia, veď tí ľudia to není, že vrece zemiakov, alebo to není tak, že čo im povedia? Že ideme a čo keď sa vymení situácia tak, že sami naznajú, že tam nie je dobre, ale na veľkých stepiach tam niekde inde by mohli mať... To podceňujete obyvateľov Izraela. No a možno vy podceňujete ľudí, ktorí to tam riadia. No, napríklad. Čas ukáže, že kde vlastne, čo sa vlastne deje. Lebo ako toto sú naozaj dohady a nemôžeme z istotou nič povedať. Jediné, čo vieme z istotou povedať, je, že zase trpia nevinné civilné obyvateľstvo. To je jediné, čo môžeme povedať z istotou. Máme telefonát. Dobrý deň. Pozerám na hodiny, už posledný. No. Dobrý deň, Tomáš, u telefónu zdravím všetkých. Mám jednu otázku na pana Kamenského, aký je jeho názor. Môj pohľad je na to taký, že vlastne zasadené do kontextu aj vlastne poslednej schôdzky štátov BRICS, vlastne veľmi úspešné zbližovanie sunitov, šítov, veľmi úspešné zbližovanie Iránu s Saudskou Arábiou, vlastne to, čo sa za posledný rok pravdepodobne prehnalo médiami o úspešnej zahraničnej politike Číny, ktorá vlastne dáva dohromady alebo snaží sa urovnať konflikty vlastne medzi týmito nepriateľmi, ktoré trvali dlhé roky. Môže byť vlastne toto celé, pretože samozrejme ja súhlasím s tým, že nie je možné, aby vlastne všetky tie sofistikované systémy boli takým spôsobom obidené. Môže byť toto v podstate false flag pre to, aby sa vlastne po poslednom úspešnom jednaní v Johannesburgu
napadla vlastne samotná skupina BRICS skrze Irán. Súhlasím práve s tým, že by pravdepodobne Irán mohol byť konečný cieľ a že vlastne toto celé slúži k tomu ako zástierka pre jeho samotné napadnutie. Mohlo by sa jednať o napadnutie skupiny BRICS a vlastne rozbitie týchto snah alebo minimálne o oddelenie nejakej úspešnej transformácie a vlastne preberania svetovej hegemónie. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za otázku. Ďakujeme. Ja vám na to takto odpoviem. Na svete máme viac ako 8 miliard ľudí. Tá euroatlantická civilizácia od USA, Európska únia, možno až po Austráliu, Kanadu a tak ďalej, má 1 miliardu, viac nemá. Takže tá slabšia 1 miliarda ide poraziť tých zvyšných 7 miliard. Tých zvyšných 7 miliard kde je? Čína, India, celá Afrika, celá Južná Amerika, Ruská federácia, dvojmiliardový arabský svet, teda dvojmiliardový moslimský svet. Takže tá 1 miliarda si myslí, že porazí tých zvyšných 7 miliard, ktoré úspešne kooperujú. Veď vidíte, čo sa deje? Francúzsko muselo stiahnuť armádu aj z Mali, aj z Burkina Faso, aj z tých štátov a presúvajú do Čadu a potom pôjdu na tú základnú do Džibuti. To znamená, obrovská koloniálna veľmoc jednoducho zaniká v Afrike. A ja vám poviem úplnú vec takúto, aby sme to pochopili. Keby Napoleon nebol v roku 1820 napadol Alexandra I. Rusko, tak dodnes môže byť Francúzsko svetová veľmoc. Francúzsko je už len smietka oproti tomu, čo bola ako veľmoc, aká bola v roku predtým rokom 1812. Tou vojnou, nie že len Rusi prišli do Paríža, a ruské vojska boli dvakrát v Paríži, hej, aj 1813, 14, aj 15 boli v Paríži, ale tou vojnou vykantrilo sa také množstvo obyvateľov Francúzska na celé generácie. Nastal úpadok Francúzska, nastal úpadok koloniálnej ríše. Aj Rusi, aj Habsburgovci a hlavne Británia posilnila svoje možnosti. A teraz, keď si to zoberete na tie dnešné možnosti, naozaj si myslíme, že tá slabá, nafúkaná, a nechcem povedať, že aj iné slova ma napadajú, tá oblasť euroatlantická ide poraziť 7 miliard, ktoré majú zdroje, ktoré takisto majú technológie. To ani ľudský faktor im nestačí, ani im teritoriálny faktor nestačí. A toto by znamenalo nielen zánik štátu Izrael, lebo ja si myslím, že keď museli tí Američania utekať z Afganistanu, tak určite neporazia Irán. Toľko pán doktor Miroslav Kamenský dnes v štúdiu Juh. A Norbert, ak dovolíš, na záver, lebo sme teda aj kultúrne médium, ja by som mal dve pozvánky pre vás. Tá prvá sa bude diať v sobotu, počúvajte dobre. Tento rok bude teplý venček obsadzovať novú Cvernovku. O čo ide? Pristaňte s nami na planéte lásky a oslávte s nami Medzinárodný deň coming outu. Teplý venček aj tento rok obsadí novú Cvernovku v znamení nenútenej vesmírnej noblesy, bezpečia a všade prídomnej slobody. Vystúpi intergalaktické hudobné teleso v špeciálnom spojení s Vojtíkom. Pestrý program večera po polnoci završí silný DJ set. Na čo všetko sa môžete tešiť, prezradíme už čoskoro. Čiže deň coming outu. Počkaj, ale to znelo veľmi zaujímavé a sofistikované, kým si nepovedal slovo Vojtík. A vtedy si to celé zasypalo. To si zabil. Alebo si môžete vybrať ale bože môj, alebo si môžete vybrať a navštívite, čo ja viem, Handlovčania v útorok, Helingonkový raj, naša veľká fanúšička a už čoskoro bude aj u nás v štúdiu Vlasta Mudríková so svojimi kamarátmi v Handlovej o 18. v útorok 17. Takže čo si vyberie posluchač Infovojny? Neviem, ale ja idem určite. A kde je ten coming out? To v Novej Cvernovke. Ideš sa priznať, že si táto? Neviem. Porozmýšľam. A tak ja som to už povedal, že som... Tak ja neviem, či to ešte má zmysel ísť do Cvernovky to povedať. Dobre, ale keď tam prídeš, tak podporíš tých, ktorí ešte s coming outom váhajú. Napríklad budúci predseda parlamentu. Napríklad. To je od nás všetko. Blíži sa víkend. Ak môžete, tak čo najviac času stráviť. Počkaj, rodinou, nechceš povedať, zase nejakého homosexuála dajú na za šéfa parlamentu? Tato, mi chceš povedať?
páha. Ja neviem. Ten Fico, nikto... vidíš, to nedá sa mu veriť vôbec tomu Ficovi. Je víkend, ak môžete čo najviac času strávte s rodinou, ak ste v práci, nech vám to čo najrychlejšie ubehne. Počuť a vidieť sa budeme opäť v pondelok krátko po 9. A dovtedy majte pekný víkend. Majte sa. Pondelok máme zaujímavého hostia. Ďakujem samozrejme pánovi Kamenskému a za to, že prijal pozvanie a vám všetkým ostatným, ktorí podporujete tento projekt, patrí tiež. Ďakujem vám za pozornosť. Prajem vám príjemný, nikým, ničím ani na mene rušený víkend. A prajem vám šťastnú vesu. Dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.